Ich veliteľ práporu, nízky muž tmavej pleti, buď Kazach alebo Baškír, k nám prišiel, aby objasnil problémy týkajúce sa interakcie. S ním prišli ešte dvaja dôstojníci a asi 5 ochrankárov. So zvedavosťou sme sa pozreli na ich nové kamufláže. Na pozadí našich jednofarebných vyblednutých, ošúchaných, špinavých mabuta, po domácky vyrobených vybíjačiek a starých ošúchaných obrnených brnení vyzerali mariňáci v nových maskáčoch a štandardných vybíjačkách ako skutoční fešáci. Vaši vojaci sú nič pôsobivé, nemohol som odolať, pochválil som postoj Marine Snegov. Bojovníci, nemáme vojakov, máme námorníkov. Takmer mechanicky a zrejme zo zvyku opravil veliteľ práporu roty Marine veliteľa práporu roty. A nikto z nich ešte nie je bojovník. Polovicu ľudí jednoducho zobrali z lodí. Nerozumel, prekvapil sa Snegov. Ako je to z lodí? Áno, je to veľmi jednoduché. Ešte pred mesiacom nebola v celej brigáde, nehovoriac o prápore, ani jedna rota, ani len polovičná. A potom prišiel naliehavý rozkaz pripraviť posilnený prápor pre Čečensko. Úrady rýchlo našli riešenie. Flotila je stále pri stene. Brigádu teda absolvovali s námorníkmi z lodí. Presne ako v 41. Z lodí do zákopov. Tak čo, vedia vôbec strieľať? Už sa ironicky pozrel na snežných strážcov stojacich pri vchode. Urážaš, uškrnul sa námorník. Tento mesiac sme ich vycvičili. Všetky cvičenia boli zastrelené. Granáty boli vyhodené. Testovali sa mechaniky vodiča. Samozrejme, nie sú to Rambo, ale nie sú ani potravou predelá. Okrem toho, chalani majú ambície, silu. Marines, taktika je trochu slabá. Nezostali takmer žiadni dôstojníci s bojovými skúsenosťami. Som jediný z práporu, ktorý videl vojnu. Pred 6 rokmi ma Afganistan trochu dostal. Zvyšok dôstojníkov sú mladí ľudia. Oni sami sa musia učiť a učiť. No, tu vás Čečenci rýchlo naučia. Zasmial sa Snegov. Dobre, nespokojný so zubom veliteľa roty, Mariňák prerušil rozhovor, ako sa dostať k veliteľovi vášho práporu. Musíme diskutovať o interakcii. Keď mariňáci odišli, Snegov nahnevane vytiahol z vrecka vykladača pokrčený balíček cigariet. Jednu z nej vyrazil, udrel do nej zapaľovačom a bielým okrajom cigarety zachytil červený ohnivý jazyk. Potichu sa zhlboka potiahol. Pomaly vydychoval dym z nosových dierok. Úžasné sú tvoje skutky, pane. Konečne unavený a zničený, povedal do prázdna. K čomu dospela naša slávna armáda za 4 roky demokracie? Zhromažďujeme pluk na vojnu v celom okrese, ale nemôžeme ho zostaviť. Vyzbrojíme námorníkov z lodí guľometmi a nasadíme ich do pechoty. Predreformovaní, plidváme touto krajinou. Veliteľ práporu námornej pechoty povedal pravdu. Ambícií mali dosť. Nasledujúcu noc prápor mariňákov prekročil Sunzhu jedným hodom. Napriek mrazom, ktoré udreli v noci, sa mariňáci jednoducho prebrodili riekou po natiahnutých koľajniciach, ktoré za sebou ťahal prieskum, ktorý tadiaľ prešiel. A na svitaní už čistili zákopy na pravom brehu. Ospalí militanti, ktorí od Rusov nečakali takú obratnosť, sa v panike stiahli hlbšie do štvrte a opustili dobre vybavené pozície pozdĺž pobrežia. Počas tohto hodu mariňáci nestratili ani jedného človeka. Tu sa však šťastie mariňákov skončilo. Na druhý deň sa jedna z ich rod z nejakého neznámeho dôvodu náhle pohla dopredu, vletela do zálohy a bola obklúčená. S veľkými ťažkosťami sa námornej pechote podarilo prebojovať späť. V bitke bolo zabitých 10 ľudí, 12 zranených a 5 nezvestných. A na druhý deň k nám Coin opäť prišiel. Ale toto bola úplne iná žena. Keď ju k nám vojaci priniesli, ani som ju hneď nespoznal. Myslel som, že priviedli nejakú starú ženu. Namiesto mladistvej živej ženy stála predo mnou staršia bezdomovkyňa. Jej šaty sa zmenili na špinavé, roztrhané handry a ona sama bola pomliaždená, so strapatými, neučesanými vlasmi, vyzerala ako na poli bláznivá a skľúčená. Ninel Georgievna, čo sa stalo? Ponáhľal sa k nej Nadez Hdin. Pozrela sa na ňo nechápavo, nevidiac, niečo si pre seba šepkala suchými perami pokrytými zaschnutou krvou a špinou. Čo sa s tebou deje? Jemne sa dotkol jej ramena. Hej, počuješ ma? Z jeho dotyku sa zrazu otriasla ako po zásahu elektrickým prúdom. Zdalo sa, že sa zobudila a už významne pozrela na poručíka. Zrazu sa jej v očiach rozvietilo akési prudké zúfalstvo. Zrazu ho chytila za ruku a odmeraným, neživým hlasom ako mechanická bábika povedala. Zastreľ ma. Všetkých som vás zradil. Nadez Hdin zmetene zažmurkal očami. Čo? Aká zrada? Čo sa stalo? Pokúsil sa ju posadiť na starú stoličku pri stole, ale zrazu ho nahnevane odstrčila a obrátila sa k Snegovej a takmer nenávistne vykríkla. Čomu nerozumieš? Áno, zradil som ťa. Všetkých vás zradila. Bol som to ja, kto viedol vašich námorníkov do zálohy. A skúšal som ťa, ale nefungovalo to. A tu akoby sa v nej niečo zlomilo. Tvár jej okamžite zvedla a ona, zakrývajúc si tvár rukami, padla ako vrece na kolená a strašne zavíjala ako zviera. Niekoľko okamihov sa nikto spamätal. Ako prvý sa zobudil Snegov. Chytil ju pod ruky, jedným trhnutím
pohnutím ju zdvihol zo zeme a posadil do kresla. Lomov, voda, vyštekol na nemého súkromníka. Veliteľov rev okamžite vytrhol súkromníka zo strnulosti a ponáhľal sa k vodnej nádrži stojacej v rohu. Do pokrčeného hliníkového hrnčeka nabral vodu a pribehol k veliteľovi roty. Snegov vzal natiahnutý hrnček a násilne roztiahol ruky, ktorými si Coin zakrýval tvár a okraj hrnčeka jej takmer vrazil do pier. Nápisa, povedal pokojne a rozhodne a naklonil hrnček tak, že voda pretiekla cez okraj pritlačený k jeho perám a stekala po brade a cez golier špinavej bundy. Minca šialene inštinktívne napila vody, no okamžite sa zadusila a zakažlala. Snegov posunul ruku na boka čakajúc, kým si odkašle, opäť jej strčil hrnček do rúk. Pite, hovorím, tentokrát si hrnček vzala samotná monetka a hltavo ho vypila až do dna. Potom ho pomaly položila na stôl a ťažkým, zamračeným pohľadom sa rozhliadla po dôstojníkoch stojacich okolo nej. Teraz mi to povedz, Snegov si sadol na lavicu pred stolom, vzal cigarety zo stola a zapálil si cigaretu. V Coinových očiach sa objavil zmysel a ona, ako by si na niečo pamätala, doslova civela na Snegova, ale on jej dlho hľadel. Igore Kajura, povedala nakoniec sotva počuteľná. Čo? Spýtal sa znova Snegov. Ogonio Kadrioma zašepkala takmer rovnako potichu. Kto je to? Spýtal sa Snegov. Moji synovia, Minca takmer nepočuteľne vydýchla. Igora Jura, málo krvi, moji chlapci, čo sa im stalo? Minca dlho mlčala, ticho pohybovala perami, ako by sa snažila nájsť slová. Nakoniec prehovorila, už ich nie je, zabitý. A pery sa jej opäť chveli ako v horúčke a tvár jej zdeformoval krč bolesti. Ako si zabil? Nemohol som to vydržať. Obaja, ale povedali ste, že jeden syn je na severe a slúži v námorníctve. Včera zabili. Minca jej prstami chytila spánky, ako by sa snažila zbaviť bolesti hlavy. Kde ich zabili? Na severe? Spýtal sa Snegov. Nie, tu. Na Spokojnaji, zabil som ho. A Jura tiež. Minca sa na mňa smrteľne a vystrašene pozrela, ako by čítala rozsudok. Dobre, dosť hádaniek. Snegov tvrdo prerušil. Poďme si naozaj vyzvetliť, čo sa stalo? Kde sú tvoji synovia? Zahasil ohoroka, hneď si zapálil ďalšiu cigaretu. Ako sa tu dostal váš najstarší, ak slúži na severe? Čečenci ma poslali k vám, aby som vás mohol zaviesť do zálohy. Povedala Coin nečakane pokojne a jasne. Prišli v noci. Najprv sme hľadali jedlo. Potom sme uvideli Juru. Ležal v posteli. Starší sa spýtal, prečo nebojoval. Prečo, hovoria, nechráni svoje mesto pred útočníkmi? Začal som vyzvetľovať, že je ešte malý, že je školák, ale potom Jura zrazu povedal, že nemôže bojovať proti vlastným ľuďom. Prosil som ho, prosil, aby mlčal, nerozprával sa s Čečencami. A vždy bol hrdý. Nikdy nebol ticho. Koľko Čečencov ho za toto zbilo na ulici? Kto sú tvoji priatelia? Spýtal sa starší. Jura odpovedal, že sú to Rusi. Potom Čečenec buchol čižmou o posteľ a kričal na Juru, aby vstala a išiel s nimi. Ležal som v lone tohto militanta a žiadal som ho, aby mi nebral syna. Povedala, že je chorý, že má len 16, že je hudobník a nikdy nedržal v rukách zbraň. Daroval som svoj posledný zlatý prsteň, ale aj tak ho zobrali. Ráno som utekal do ich sídla. Poznal som Vagha Magomadova. Kedysi som pracoval s jeho matkou. Predtým sme s ňou boli priatelia. Vagha sa medzi militantmi stal niečím veľkým problémom. Chodil okolo celý ozbrojený. Ledva som sa k nemu dostala. Dlho som vyzvetľoval, kto som a prečo som prišiel. Najprv sa mu vôbec nechcelo rozprávať, ale prosil som ho a on sa niekam vybral, aby sa dozvedelo Jurovi. Vrátený. Povedal, že Jura žije, ale von sa mu to nepodarí, že ho zadržala hliadka, pretože sa venoval nepriateľskej propagande. A teraz je vojna a za to vás môžu zastreliť. Začal som plakať a vyzvetlil som, ako sa to stalo. V tom čase do kancelárie vstúpil ďalší Čečenec, vysoký ryšavý. Vypočul si ma a potom povedal, že mi môže pomôcť, ale najprv povedal, že im musím pomôcť. Môžem si dať cigaretu? Spýtala sa zrazu Snegov. Potichu jej podal balíček, co intrasúcimi sa prstami vytiahol cigaretu. Veliteľ roty udrel zapaľovač a priniesol jej ho. Zapálila si cigaretu. Zhlboka sa potiahla a nakoniec znova prehovorila. Druhý Čečenec povedal, že Jura sedí vo veliteľskej kancelárii na nádvorí ich sídla, že je s ním všetko v poriadku. Hlásenie hliadky je však veľmi zlé a bude veľmi ťažké dokázať, že Jura neviedol kampaň proti ich Ichkerii. Ale ak môžem urobiť, čo hovoria, potom bude Jura jednoducho prepustený. Povedal som, že súhlasím so všetkým. Potom ríšavka zavolala Vagha do chodby. Dlho sa o niečom rozprávali a hádali. Potom sa vrátili. Vagha ma zaviedol k mape na stole. Rusi tu stoja. Ukázal miesto, kde si vtedy stál. Ak chcete zachrániť svojho syna, musíte ísť za nimi a viesť ich tam, kde hovoríme. Coin stíchol a znova si potiahol cigaretu. V suteréne bolo ticho. A ty si išiel? Snegov to nakoniec nemohol vydržať. Odmietol som. Coin pokrútila hlavou. Povedala, že Rusi mi neveria, že už nikomu neveria a že z toho nič nebude. Ale ten druhý, volá sa Aslambek, povedal,
že ťa prinútia veriť a že nemá čas ma presviedčať. Napríklad, ak chcete zachrániť svojho syna, potom súhlaste, ale ak nie, vypadnite. Chystal sa odísť a ja som súhlasil. Chcel som len jednu vec, zachrániť Juru. Vagha zavolal nejakého militanta a dlho o niečom diskutovali pri mape. Potom si ma zavolal a povedal, že mojou prvou úlohou je ísť s týmto militantom do prvej línie a dobre si zapamätať, kde umiestni miny. Potom ma militant privedie k vám a ja vám musím ukázať, kde boli umiestnení. Vagha povedal, že mi to pomôže získať vašu dôveru. A išiel som. Poprvé, tu je. Kývol na mňa Coin. Neveril som tomu. Potom som však išiel s vojakmi na kontrolu. Našli sa miny. A v noci som sa vrátil do Vaghy. Povedala, že urobila všetko. Prikázali ukázať na mape, kde je vaše sídlo. Na akom dvore som sa s tebou rozprával? Ukázal som. Požiadal som ho, aby si dohodol rande s mojím synom. Aslambek však povedal, že to nie je možné. Cudzincov do väzenia nepúšťajú, ale v mojom mene mu odnesie sušienky. A že čo skoro bude po všetkom. Jura bude prepustený. Prikázal mi prísť ráno. Ráno ma čakali všetci traja. Vagha, Aslambek a ten tretí. Povedali, že teraz všetko závisí len odo mňa. Ak tú prácu urobím dnes, do večera bude môj syn doma, dajú mi peniaze a pomôžu mi odísť z Grozného, kam chcem. Potom ma vzali na mapu a ukázali mi miesto, kam som mal odviesť vašich ľudí. Povedali ti, ako ťa tam nalákať. O moste, o tom, že Čečenci odchádzajú. Bol som v hmle. Necítil som nič. V hlave mi vrtala len jedna myšlienka, Jura, Jurochka. A potom vieš lepšie ako ja. Minca opäť stíchla. Čo my vieme? Spýtal sa Snegov. Povedzme si všetko až do konca. Čo ti mám povedať? Smutne si povzdychol Coin. Ako by si si nepamätal? Prišiel som k tebe. Ona mi povedala. Nechal si ma so svojím vojakom a odišiel. Myslel som, že veríš a pôjdeš so mnou. A váš vojak povedal to isté. Pochválil ma, ale išiel si sám. Ráno som počul streľbu a hneď som všetko pochopil. Ledva som ušiel. Dostal som sa do sídla Vaghy. Vyšiel nahnevaný ako čert, zrazil ma z nôh. Kopol ho. Kričal, že som nič neurobil, že v noci prišli Rusi do ich tyla a jeho ľudia zomreli. Že zomrel tretí Čečenec, ktorý kládol miny. Nazval ma špinavým. Ležala som pri jeho nohách a prisahala, že som urobila všetko tak, ako prikázal. Jednoducho mi neverili, že dnes pôjdem znova, len k iným. Nepočúval ma. Chcel som strieľať. Dostal som zbraň. Potom však z domu vyšiel druhý muž s červenou bradou a Slambeka zastavil ho. Dokonca sa medzi sebou pobili. Vagha zakričal, že musím skončiť, ale druhý povedal, že to musíme skúšať ďalej. Nakoniec na mňa Vagha napľul a odišiel a druhý mi prikázal vstať a ísť za ním. Viedol ma do svojej kancelárie. Dal mi čaj. Spýtal som sa len jednu vec. Je Jurik nažive? Red Beard povedal, že je nažive. A že ako chlap dodrží slovo. Trpezlivosť mu však dochádza. Navyše sa front približuje a keď sa priblíži k väznici, všetkých väzňov postrieľajú. A toto sa stane každým dňom. Zostáva málo času, hovorí sa. Som len blázon. Plakala a prosila. Povedal mi, aby som prišiel ráno. Nešiel som domov. Sedel som celú noc v nejakom rozbitom suteréne blízko ich sídla. Stále som sa bál, že zatknutých v noci odvezú na popravu. Od 6 rána stála pod jeho oknami. Asi o 8 ma k nemu priviedli. Bol strašne nahnevaný. V noci vaši chlapi prekročili Sunzhu a Čečenci boli v rozruchu. A Slambek povedal, že toto je moja posledná šanca. Že odkryje svojich ľudí na vlastné riziko. Ale ak neprivediem Rusov na ulicu, kde budú sedieť pred 1 hodinou po obede, môžem na svojho syna navždy zabudnúť. Nepamätám si, ako som sa dostal na pozície, kde sedeli vaši. Pamätám si len ich mladého veliteľa. Povedal som mu, že viem, kde majú Čečenci nedaleko veľký sklad zbraní a kde držia väzňov. Okamžite tomu uveril. Povedal som, že pôjdem s nimi, ale dovolil mi ísť s nimi len na začiatok ulice, kde ich čakali. Tam ma poslal domov. Povedal, že by som nemal riskovať. Ponáhľal som sa do Aslambeku. Cestou som počul streľbu zo Spokojny. Prišiel som do ich sídla. Priviedli ma do Aslambeku. Sedel šťastný. Cez vysielačku, ktorá stála na stole, bol neustále informovaný o tom, ako sú Rusi bití. Začal som sa pýtať na svojho syna, ale on ma len mávol rukou, že to tak nie je. Potom, keď bude po všetkom, až večer sa bitka skončila. Militanti sa vrátili. Priniesli veľa zbraní a dokumentov mŕtvych. Boli vysypané na stôl pred ním. Začal ich sledovať. A kniha jedného vojaka akoby mi priletela priamo do rúk. Tu sa Coinovej hlas opäť zachvel, ale ona silou zaťala peste, a keď zvládla hrču, ktorá sa jej vyhrnula do hrdla, pokračovala. Vzal som si knihu, otvoril. A všetko sa mi začalo točiť pred očami. Myslel som, že tam omdliem. Na fotke je Igor môj, v námorníckej uniforme. Snažím sa to prečítať. Nemôžem, písmená skáču, slová sa netvoria. Coinovej po lícach stekali slzy, ale zdalo sa, že si ich nevšímala. Ako som vtedy odolal, neviem. Vedel som len, že musím mlčať. Že keď poviem slovo a dám sa preč, určite zabijú Juru.
rohku. Čečenci nepoznajú zľutovanie, neodpustia, že proti ním bojoval jeho brat. Aj keby si zomrel, stále ti neodpustia. V hlave mi byla jedna myšlienka, aspoň zachrániť Juru. Nepamätám si, ako dlho som sedel. Všetko okolo je ako hmla. Moja vízia sa točí. V ušiach je hluk. Nakoniec som pozbieral sily a povedal. Aslambek, urobil som svoju prácu. Dodrž svoje slovo, priveď svojho syna späť. Pozrel sa na mňa, potom vstal od stola a povedal. Dobre, poďme do. Vzal ma na nádvorie ich sídla. Išli sme do rohu dvora, tam bol vchod do bývalého školského protileteckého krytu. Bola som ešte školáčka, tam nás učili skrývať sa pred atómovou bombou. Priviedol som ho k nemu. Otvoril oceľové dvere, choď, povedal, pozri. Tiež ma prekvapilo, prečo väznicu nikto nestráži. Vošiel som, išiel som do útulku. Vraj tam mali vyšetrovaciu miestnosť. Jedna žiarovka pod stropom svieti. Dym. Takmer nič nie je vidieť. A taký ťažký duch. Stoly stoja. Všetky druhy handier. Na stenách je privarených niekoľko reťazí. A prázdny. Nikto. Začal som volať. Nikto nereaguje. Potom som si spomenul, že tam bolo ešte niekoľko izieb. Umývadlo, stanica prvej pomoci. Išiel som po chodbe. A hneď za prvými dverami som našiel Juru. V celé ich bolo 5. Štyria dospelí muži a on. Ležal na samom okraji. Spoznal som ho podľa červeného svetra. Hneď som si uvedomil, že je mŕtvy. Nepamätám si, ako som ho vytiahol z tohto útulku. Pamätám si, že som sa len snažil vytiahnuť všetko po schodoch opatrnejšie, aby moje nohy príliš nenarážali na schody. Už dlho je otupený. A vidím vo svetle a zmení sa na sivé škvrny. Zabili ho už dávno. Pravdepodobne v prvú noc. Výstrel do hlavy. Naklonila sa nad neho. Pohladím si tvár. A tento ryšavý bastard stojí neďaleko. Hovorím mu, ako sa to môže stať, ale slúbil si. Dal si mi mužské slovo a on mi tak pokojne odpovedal. S vami Rusmi žiadne slová nefungujú. Všetci ste psi. A musí sa s vami zaobchádzať ako so psami. Vyrútila som sa na neho. Chcela len jedno, dostať sa mu do krku. Chyť to zubami, roztrhni a umri tam. Áno, on, ten bastard, to zrejme cítil. Alebo ma zámerne privádzal do šialenstva. Uskočil na bok a kopol ma. A potom Čečenci vyskočili. Nepamätám si, ako dlho ma bili, stratil som vedomie. A keď som sa spametal, Vagha stál nado mnou. Svojich militantov rozohnal. Kričal na nich. Čakal som, kým sa postavím na nohy. Pozrel sa na mňa a povedal. Škoda, že som ťa včera nezastrelil. Dnes by som takto netrpel. A vyplul som mu vyrazený zub pri nohách a povedal som. No, zastreľ ma, ty bastard, ak si taký láskavý. Urob mi láskavosť. Teraz mi je to jedno. Urobil tvár. Odoprel si púzdro na opasku, no potom ho znova zapol. Žiť, hovorí. Kúpil si si od nás život. Dostať sa odtiaľ. Príď zajtra. Už tu nebudeme. Syna pochováš. Tu máš. Na pohreb. A daj mi peniaze do goliera. Potom ma chytil za golier, odtiahol k bráne a vytlačil na ulicu. Odísť. Inak nebude mať kto pochovať môjho syna. Coin si utrela slzy rukávom kabáta. Takto som stratil svojich synov. Dokončila nenútene, takmer pokojne. Všetkých zradila. Zastreľ ma. Šokovaný príbehom sme dlho mlčali. Nakoniec Snegov vstal od stola. Otočil sa ku mne. Dremou počul som v týchto dňoch prvý raz zmetok v hlase veliteľa roty. Vezmi ženu do šatne. Postavte strážcu k dverám. Nech na nej nechá oči. Žiadne slová k bojovníkom. Poučte strážcu osobne. Myslieť na niečo. Ale drž hubu. A skontrolujte príspevky. A tu nás zaujíma, čo s tým ďalej. Keď som sa vrátil, veliteľ práporu sedel v našej pivnici a na 10 hodín, natiahnutý pred Šiškovom ako školák v triede, hlásil. Námorná pechota potvrdila. Mali predáka druhého článku Igora Monetku. Dobrovoľne pre Čečensko. Je to miestny, mesto pozná veľmi dobre. Bol veliteľom ich prieskumnej čaty. Včera zomrel. Prerazil sa chodbou pre obklúčenú rotu, no ona jeho čata sa dostali pod guľomet. Telo bolo odstránené z boiska až dnes ráno. Pýtali sa, prečo nás to zaujíma. Povedal som, že miestni obyvatelia našli jeho doklady. Nepovedal som im o svojej matke. Mince ide 3 metre predo mnou. V skutočnosti sme už prišli. Slepý koniec dvora prilieha k napoli zrútenej tehlovej stene. Za ním sú nejaké súkromné domy. Na jednom okraji je kráter po škrupine. Netreba ani kopať hrob. Prestaň. Keď počuje príkaz, zamrzňa, ako keby ju zasiahla rana, so strachom stiahne hlavu do pliec. Počkaj chvíľu. Môžem si prečítať modlitbu? Ak chcete, prečítajte si to. Niekoľko sekúnd tam stojí, zamrznutá ako manekín, a konečne zbiera sily. Pane, ako to začína? Aj keď si v nebi. Pozerám sa na jej chrbát. Niekde na blízku vybuchne mína. Zem sa trasie pod nohami. Minca si inštinktívne vtlačí hlavu do pliec. Čo je to za šialenú vojnu s touto ženou s jej mŕtvými synmi? Nie prvá a nie posledná obeť. Bolo by na čase stať sa bezcitným, skryť dušu za spásnu chrastu necitlivosti, no stále to nejde. A teraz stojím a myslím na túto ženu. Čo sa teraz deje v jej duši? V skutku, teší sa na stretnutie so svojimi synmi a chce si svoje posledné chvíle uľahčiť modlitbou, alebo sa pre veľký puč
života snaží tieto sekundy natiahnuť. Kto vie, veliteľ práporu sa Ocoinovi nehlásil na veliteľstve pluku. Čo nahlásiť, všetko je jasné. Nemôžete priviesť späť mŕtvych, nie je to kam poslať. V tomto chátrajúcom, hníjúcom meste nie sú žiadne väznice, žiadni sudcovia, žiadni prokurátori, žiadni právnici. Sme tu všetci, sudcovia aj obžalovaní. Každý z nás čaká na svoj vlastný úsudok. Teraz navždy a navždy. Amen. Zmlkne a napäto zamrzne, čaká na koniec. Všetky? Pýtam sa jej. To je ono. Trochu zaváhala a odpovedala. Môžete strieľať. Môcť. Ale poradie bolo iné. Skoro ráno ma zobudil posol. Veliteľ roty prikázal prísť k nemu. Aby som bol úprimný, nemám rád, keď ma takto dvíhajú. To zvyčajne nie je dobré. Okrem toho som hneď pochopil, prečo ma Snegov volá. Minca zostala pod našou ochranou. A od tejto výzvy som nečakal nič dobré. Myslel som si, že teraz nariadia, aby ju vyniesli von. Stáva sa, že vo firme to robím ako vekovo najstarší. Je tu však aj Zolotarev, je odo mňa dokonca o rok starší, no hneď to rázne odmietol. Jeho biznis je baha. Dôstojníkom to nie je dovolené. Majú česť. Na také niečo nemôžete poslať ani brancov. Tu treba mať nervy. Som poručík. Pri chôdzi sa mi dokonca podarilo vypočítať, že bude štvrtá, ktorú mám. Vezmi si ju. Pre nezazvetených je to obyčajná, nič nehovoriaca fráza. Ale v jazyku tejto vojny je verdikt konečný a nemožno sa proti nemu odvolať. A život po ňom až do najbližšej jamy. Ale Snegov bol nečakane podrobný. Vo všeobecnosti, dremov, kým bojovníci spia, vezmite ženu, odveďte ju z miesta a nechajte ju ísť všetkými štyrmi smermi. Áno, a povedz jej, že telo najstaršieho syna previezli do Mozdoku. Teraz je tam. Dokonca som bol prekvapený. Pusti, zatiahla našich ľudí do zálohy. Treba ju súdiť. A kto ju bude súdiť? Veliteľ roty zrazu stratil nervy. City. Alebo ja? Alebo by ju možno mali poslať do Moskvy v putách? Jelcinovi v Kremli. Už sa odsúdila? Navždy. Všetky. Zastavte trh a nasledujte príkaz, aby tu o 10 minút nebola. Takže veliteľ roty mi nepovedal nič o streľbe. Odíď. Pomaly sa ku mne otočí. Biela bledá tvár. Chcem zomrieť. Prepáč. Toto nie je pre mňa. Hľadaj svoju smrť inde. Ale dostali ste rozkaz zastreliť ma. Zašepká zmetene. Dostal som rozkaz odviesť ťa z pozície práporu a nechať ťa ísť. A rozkaz som splnil. Poď, utekaj všetkými štyrmi smermi. Úmyselne hovorím neslušne. Nechcem sa dlho vyzvetľovať. Pozerám sa na ňu a v duši mi blúdi zvláštna zmes pocitov. Ľútosť, pohrdanie, hnev na seba. Prečo mám vždy tú najšpinavšiu prácu? A z nejakého dôvodu sa hanbím. Ako by to bola moja chyba, že jej synovia zomreli. Môže to byť moja chyba. Keby sme do tohto mesta nevstúpili, možno by bolo všetko inak. Teraz sa len čudujem. Minca na mňa mlčky hľadí a ja neznesiem jej pohľad, odvrátim pohľad. Potom sa odvráti a zhrbená sa zatúla k diere v stene a ja vidím, ako strašne zostarla za tých 24 hodín. Stará žena, počkaj, zrazu si spomeniem na slová veliteľa roty. Zastaví sa, ale neotočí sa. Toto, vo všeobecnosti, váš najstarší syn bol poslaný do Mozdoku. Je tam márnica, choďte do Mozdoku. Keď sa dopočuje o svojom synovi, zamrzne a niekoľko sekúnd stojí nehybne ako figurína. A potom zrazu, ako bábika, nemotorne, pomaly a smrteľne blúdi k medzere. Ogoniok, Drioma, jej neznámy, nečakane jemný, jemný hlas sa ku mne dostane. Je čas vstávať, prídeš neskoro do školy. Kaizhaku cesta samuraja je v prvom rade pochopenie, že neviete, čo sa s vami môže stať v nasledujúcom okamihu. Víťazstvo a porážka často závisia od náhodných okolností. Svoj cieľ musíte dosiahnuť, aj keď viete, že ste odsúdení na neúspech. To si nevyžaduje ani múdrosť, ani umenie. Ale v každom prípade nie je ťažké vyhnúť sa hanbe, na to stačí zomrieť. Hagakure, skryté v listoch. V ten deň som si zrazu uvedomil, že z tejto vojny sa už nevráti. Neviem vyzvetliť prečo. Bolo to ako vízia, ako záblesk, ako niečí hlas za mnou. Možno mi to tá vrana povedala. Bože, aká bolesť hlavy. Posledné 2 týždne som takmer nespal. Na pár hodín zabudnem na seba a potom vyskočím. V hysky má pocit, že vás sťahuje obručami. A doktor hovorí, že je všetko v poriadku. Rovnako ako bežné následky šoku. Časom to prejde, ale to mi to vôbec neuľahčuje. Jem balenia analginu, nepomáha to. Tá vrana povedala niečo iné. Niečo dôležité, ale zabudol som. Po výbuchu ako by bola časť zo mňa vymazaná. Niekedy vo svojich snoch zrazu zabudnem, kto som a ako sa volám. Vyskočím ako obarený, v úplnej hrôze. Netuším, kde som. Pripravoval som sa na štart, keď som videl, ako sa k jeho plusgieru rúti vrana. Stále nechápem, čo ma vtedy vystrašilo. No vtáka vták, nikdy nevieš, čo sa stane. Zrážky vtákov nie sú v letectve také nezvyčajné. Pre reaktívnych pracovníkov je sezónna migrácia vtákov vo všeobecnosti jedným z faktorov nehodovosti. Nedaj Bože, aby to prúdové lietadlo chytilo do trysky motora. Je to ako chytiť úlomok z protilietadlovej rakety. Na 100% to poškodí lopatky kompresor.
kompresora prvého stupňa a potom okamžitá deštrukcia kompresora, poškodenie spaľovacej komory, požiar, prepetie, výbuch. A len rukovete katapultu vás zachránia pred skorým stretnutím so stvoriteľom. Ale to je pre reaktorov. Ale pre nás je nebezpečné iba naraziť na pštrosa. A to len preto, že zasklenie môže preraziť. A tak, nič. Zdá sa však, že táto vrana špeciálne čaká na Kalinina, aby sa posadil na stoličku a naštartoval motor. Vrhla sa na zasklenie kokpitu. Videl som to. Rýchly čierny tieň, vyletiaci z blatistej upršanej tmy, narazil do skla priamo pred jeho tvárou. Dokonca sa mi zdalo, že som počul úder. V tak chvíľu ležal na skle a zrazu sa zmenil na akýsi dravý čierny hieroglyf. A potom, ako keby splnila nejaký rozkaz, dokončila svoju misiu a vklzla do beztvarej hrče pod kabínou. Spadol ako čierna handra na betón. A potom zmizla, zmietla ju vietor spod vrtule. A zrazu som si uvedomil, že z tejto vojny sa už nevráti. A tiež som mal čas myslieť na to, že vtáky v daždi nelietajú. Potom som konkrétne kráčal po okraji pásu a hľadal túto vranu. Spýtal som sa technikov. Nikto ju však nevidel. Zmizla, ako keby nikdy neexistovala. Možno niekde odleteli skrutky. Ak vás zastihne dážď, môžete si z toho vziať užitočnú lekciu. Ak začne nečakane pršať, nechcete zmoknúť, tak sa rozbehnete po ulici smerom k svojmu domu. Po dosiahnutí domu si však všimnete, že ste stále mokrí. Ak sa od začiatku rozhodneš nezrýchľovať tempo, zmokneš, ale nenadávaš. To isté by sa malo urobiť za iných podobných okolností. Hagakure, skryté v listoch v ten deň prvýkrát spadol. Úloha bola jednoduchá, doručiť veliteľa na mis skupiny Sever. Vzlietli sme o 10. ráno. Môj krídelník a ja sme prerezali hada cez Kalininovú osmičku a kryli sme ho pred úderom zo zeme. Prišli sme bez incidentov. Veliteľstvo stálo na úbočí hory neďaleko Bamutu. Kým bol veliteľ na porade, my sme boli na palube. Kedykoľvek sme mohli byť povolaní na bezhau, bombový útok, ale stále neboli žiadne požiadavky. Riadiaci lietadla povedal, že v prednej oblasti bola viditeľnosť kvôli hmle prakticky nulová a preto fungovalo iba delostrelectvo. Vyjasniť sa malo až do obeda. A naozaj, po hodine sa vlhké šedé šero usadilo a objavilo sa pomalé jesenné slnko. Obedovali sme s delostrelcami, ich jedálenský stan bol veľmi blízko miesta pristátia. Potom sme si zdriemli, ale generál tam stále nebol. K večeru sa od úpetí na vrchol opäť plazila hmla. Meteo vydalo varovanie, že teploty klesajú a je možná námraza. Viditeľnosť klesla na 100 metrov. Teplomer bol už plus 4, to najslačie na tvorbu ľadu. Bol čas začať, ale veliteľ sa stále neukázal. Vo všeobecnosti je postoj pozemných generálov k vrtuľníku rovnaký ako k osobnému UAZu, sadli a odfrčali. Je takmer nemožné vysvetliť im, že vrtuľník je zložité lietadlo a jeho lietanie si vyžaduje nielen zručnosť vodiča, ale aj množstvo ďalších podmienok. Letové počasie, znalosť letovej oblasti, navigácia. Generáli nechápu, že aj ten najlepší pilot môže spôsobiť nehodu, ak je použitý ako v rozprávke o Ivanuške bláznovi, leť tam, neviem kam. Toto generálovi nevysvetlíte. Žije v inom svete. Sú tam pluky a divízie, vždy pripravené plniť jeho vôľu, útočiť, rozbíjať, upratovať. A tiež musíme byť okamžite pripravení na let. S tým nemá zmysel bojovať. Nezostáva než to vydržať, vydržať a dúfať, že sa všetko podarí. Slnko sa už dotklo hmly vychádzajúcej z rokliny a tiene sa naplnili smrtiacou večernou modrou, keď riadiaci letu nakonečne pribehol na bok a zadýchaný po behu povedal dlho očakávané. Spustite. A o pár minút neskôr sme videli skupinu vojenských mužov smerujúcich zo stanu veliteľstva ku Kalininovej G8, medzi ktorými sme ľahko rozoznali nízku, hustú postavu veliteľa. Kým motor naberal otáčky a prebiehali obvyklé predštartové prípravy, veliteľ stále o niečom diskutoval s generálmi, ktorí ho sprevádzali. Za ním bola narýchlo naložená ochranka a družina. V tom čase sa z vonkajších stanov, ohýbajúcich sa pred vetrom, niekoľko ľudí v civile rozbehlo nabok. Zo statívou vysiacich na ich pleciach, ťažkých tašiek a charakteristických zvončekov fotoaparátov som si uvedomil, že ide o nejakých novinárov. Jeden z nich pristúpil k veliteľovi a o niečom sa s ním rozprával. Niečo odpovedal a mávol rukou smerom k točne. Novinár, nemotorne šmýkajúci sa po lepkavom, mastnom bahne odbehol nabok, zastavil sa pri veliteľskom okienku a niečo zakričal Kalininovi. Niečo na neho zakričal. A novinár, ktorý sa obrátil k vlastným ľuďom, mávol rukou. Zobrali techniku a pohli sa smerom k vrtuľníku. Tiež som si myslel, že na palube veliteľa bude zjavné preťaženie, ale nebol čas nad tým premýšľať. Šarlátový nápis Cink znepokojivo zablikala o chvíľu neskôr sa automaticky zapol systém proti námraze. Po čakaní na zhasnutie displeja som plynulo potiahol páku kolektívnej výšky zdvihu a súčasne som pravým pedálom zhášal moment otáčania odťahu chvostového rotora. Choď, nabral rýchlosť, periférnym videním zachytil svojho krídelníka, ktorý zaujal svoje miesto v ľavom ložisku,
potom zatočil a zakryl štart G8. Oči zvyčajne skenovali oblasť pod sebou a hľadali nebezpečenstvo, strelca s trubicou manpad z naramene ukrytého v zálohe Zeusvky, alebo jednoducho skupinu militantov, ktorí mohli ľahko zastreliť bezbranný vrtuľník pri štarte. Ale všetko bolo pokojné. Kalinin hlásil, že vzlieta. Práve som prechádzal popri svahu, z ktorého vzlietol. Pri takom preťažení, aké má on, bolo potrebné štartovať na maximálny výkon. Samozrejme, pre také ESO ako veliteľ to bolo ako dva prsty na asfalte. 8 sa napínalo. Vrtuľa, ako napätý hriadeľ luku, sa doslova zohla a vytiahla ťažkú kostru kabíny z lepkavej horskej čiernej pôdy. Odtrhnutie. G8 plynulo stúpala, naberala výšku a zrazu, ako by do niečoho narazila, 10 metrov od zeme zamrzla. Bolo vidieť, ako sa snaží prekonať príťažlivosť, ako ju hádže zo strany na stranu. To všetko trvalo doslova zlomok okamihu a potom zrazu osmička nemotorne spadla. Dopadla na zem a ťažko sa sklzla po miernom svahu a narazila ako skrutka do kríkov pozdĺž okraja pristávacej plochy. Fascinovaný týmto obrázkom som sa len na poslednú chvíľu vyhol prudkej zákrute preč zo svahu susednej hory. Keď sa otočil, Kalininov vrtuľník už zamrzol, nos zaborený do boku bojového vozidla pechoty, ktorému stálo v ceste. Listy vrtule strácajúc rýchlosť prerezali vzduch doslova meter od stanu s červeným krížom na plachtovej streche. Keď som prikázal svojmu krídelníkovi, aby pokračoval v hliadkovaný oblasti, náhle som pristál. Všetci boli nažive. Najviac trpel rotmajster z veliteľskej gardy. Videokamera, vytrhnutá z rúk jej majiteľa, mu zlomila obe nohy ako poleno a rozťala tvár. Celý od krvi ho odniesli na nosidlách do stanu. Zvyšok vyviazol s pomliaždeninami, modrinami a vyrazenými zubami. Veliteľ sa držal na pravej strane. Pri páde si narazil hrudníkom do rohu palivovej nádrže, no pomoc odmietol a prikázal lekárom, aby sa postarali o zvyšok. Veliteľ fajčil, sedel na odrezanom podvozkovom kolese. Keď ma videl, veľmi unavene prikývol. Odhodil ohorok cigarety ďaleko na bok a postavil sa. Bol v ňom nejaký zmetok. Vták, ktorého vietor náhle odhodí na kameň, pravdepodobne vyzerá rovnako zmetene. Predvídajúc moju otázku povedal, mal som vypnúť pos. Nič viac nebolo treba vyzvetľovať. Po spustení Kalinin okamžite videl varovanie pred námrazou. Pos, systém proti námraze, sa spustil automaticky, čo znamenalo, že výkon motora klesol takmer o 10%. Pre preťažené lietadlo bola takáto strata príliš veľká. 8 možno nevzlietlo. Samozrejme, bolo možné oslobodiť dosku od nadbytočných kilogramov. Pošlite tých istých novinárov, aby počkali na ďalšiu tabuľu. Ale veliteľ sa rozhodol inak. V letectve existujú techniky, ktoré môžu vykonávať iba skúsené SA. Techniky na hranici rizika. A Kalinin veľmi dobre poznal techniku, ktorú kedysi skúšali v horách Afganistanu. Skúsení piloti, aby nestratili vzácnu silu v vzácnej atmosfére vysokých hôr, potom, čo poska na zemi dokončí celý cyklus zahrievania lopatiek a motorov pisav, vypnú systém a zapnú ho, po rozbehu, v čase pred úplným spustením posky, sa zdvihnite do dostatočnej výšky a prejdite do šikmého fúkania, pričom stratený výkon kompenzujete rýchlosťou a zamecte nebezpečnej námraze. Sám Kalinin takto vzlietol desiatky krát, ale tento raz z nejakého dôvodu dúfal v náhodu a začal vzlietnúť s nevypnutým ovládaním letu. Vrtuľník nestihol nabrať výšku a po strate energie spadol. Ten, kto sa správa k svetu, ako by to bol sen, robí správne. Keď máte nočnú moru, zobudíte sa a poviete si, že to bol len sen. Hovoria, že náš svet sa nelíši od takéhoto sna. Hagakure, skryté v listoch nejaký novinár zabudol túto knihu na palube Valera Chromov. Buď z NTV, alebo Zord, nespomínam si. Chromov ich vzal do mozdoku. Pracovali na smenu. Boli opití a bez rozumu. Líko nebolo pletené. Vôbec sa mi nepáčia títo bratia. Je v nich niečo odpudzujúce, vtáčie. Koľkokrát som to už videl? Najprv sa budú všetci pred pristátím hádať ako straky, kto by mal lietať a kto nie. Potom budú zabalené. Sami vidia, že je to preťažené, ale všetci lezú a lezú. Palubný inžinier strávi pol hodiny vyhadzovaním tých navyše. Opäť ten humbug, nadávky, dymový smrad. Počas letu sa nejaký čudák rozhodne fajčiť prešíbane. Budú prevedené k veci. A tam začína plný stan. Vtrhnú, robia hluk, odtláčajú sa, ako keby sa bili o kosť. Strkajú do nás mikrofóny a kamery. Rozčuľujú sa. Natáčanie trvá asi 30 minút a spokojní sa vrátia na palubu. Prečo? Vojna bola zastavená. Hrdinovia. A večer už ledva stoja na nohách. Na chybke kupujú vodku po škatulkách. Nie, nehovorím, že všetci sú takí. Sú medzi nimi aj normálni muži. Väčšinou sú to však odporní ľudia. Sme pre nich ako obraz, hovoriace hlavy. Nezaujíma ich táto vojna a náš život. Hlavná vec, ako sa mi hovoria, je odstrániť exkluzívne. No ako napríklad ako tank vyhodí do vzduchu mina, ako padne spadnutá helikoptéra, alebo v najhoršom prípade, ako dedinu rozdrví krupobytie. Aká trieda? Toto je sláva
Eva, toto je babička. No a čo, chlapci horia v nádržia po posádke vrtuľníka zostalo 6 detských sirôt, to je kravina. Malé maličkosti zo života. Takže jeden novinár zabudol túto knihu s Chromovom na palube. Stále sa to pokúšal čítať, no po ďalšej fľaške sa konečne zlomil. V mozdoku to jeho kamaráti jednoducho vydržali. A už, keď sa Chromov vrátil do Khankali, jeho letuška si ju náhodou všimla pod sedadlom. Samotný Chromov nie je veľkým čitateľom, čoraz viac má rád detektívky. A začal som sa zaujímať. Jeho názov bol naozaj zvláštny. Na obale bolo napísané Hagakure. Nemáme čo čítať. Neexistujú takmer žiadne knihy. A tie, ktoré existujú, boli už dávno prečítané. Noviny, raz týždenne. A potom už len členovia strany, Rus, Hviezda a ak dostanete člena Komsomolu. Začal som to čítať. Najprv všetko, čo som napísal, vyzeralo ako úplná hovadina. Posúďte sami. Uvedomil som si, že cestou samuraja je smrť alebo v situácii buď alebo si bez váhania zvolte smrť. Nie je to ťažké, no úplne mimo, vhodné len pre Japoncov. Pre nich, súdiac podľa tejto knihy, je úplným vzrušením rozrezať si žalúdok na slávu cisára alebo preto, že nedokážu splatiť dlh na čas. Ha, potom už mala polovica našej armády robiť harakiri pre seba už dávno. Keď rodný štát 6 mesiacov nevyplácal mzdy, do akých dlhov sa dostala, ako to pokazil. Až túto jar som sa konečne vyrovnal so všetkými. Samozrejme, že je neskoro, ale čo mám robiť, ak nedostanem zaplatené, koľko priateľov som kvôli tomu stratil, a s Japoncami, ak sa niečo stane, roztrhnite si žalúdok. Ale potom som sa pomaly zapojil a prečítal som si to. Keď sa teraz pozriete na mužov našej doby, môžete vidieť, že existuje veľa takých, ktorých puls je podobný ženskému, zatiaľ čo skutoční muži už nezostali takmer žiadni. Hagakure, skryté v listoch, ak existujú piloti od Boha, tak Kalinin je jedným z nich. Veliteľ najprv vyniesol vrtuľník do vzduchu, keď väčšina jeho súčasných podriadených ešte sedela na nočníkoch. Pomocou jeho letovej knihy môžete bezpečne študovať históriu vrtuľníkového letectva. Počas svojej 25-ročnej služby lietal Mighalich takmer na všetkých typoch a modifikáciách domácich vrtuľníkov. Niekoľkokrát mu ponúkli generálnu funkciu, no odmietol. Nechcel som odísť z pluku. Povedal, že v pilotnom veliteľstve vajcia sú obrastené machom. K jeho pluku som vstúpil hneď po vysokej škole ako čerstvý poručík. Keď nás riaditeľ školy na bankete vyprevadil, posmešne a takmer nepriateľsky povedal: o rok málo z vás zostane v letectve. Vedel lepšie. Moje štúdium padlo počas rokov veľkých zmien. Krajina praskala pod železnou petou oligarchov a večne umierajúceho prezidenta. Pre nás tieto zmeny viedli k takmer úplnej absencii štúdia ako takého. Prvé 2 roky sme sa venovali výstavbe. V roku, keď som nastúpil, z 3 vrtuľníkových škôl vyrobili jednu. Na toto združenie však neboli vyčlenené žiadne prostriedky. Vlastnými rukami sme preto postavili kasárne a učebne, školiace zariadenia a jedálne. Na konci druhého ročníka som mal malú predstavu o aerodynamike vrtuľníkami minus 8, ale dôkladne som sa naučil rôzne spôsoby kladenia tehál, vlastnosti rôznych značiek cementu a pravidlá jeho nalievania. A počas druhých 2 rokov štúdia som nezmyselne čakal, kým sa moja rodná vláda rozhodne vyčleniť aspoň tretinu zo slúbených limitov paliva, len aby som sa naučil vzlietnúť a pristáť na helikoptére. Po takejto leteckej škole väčšina mojich spolužiakov skutočne premýšľala len nad jednou vecou, ako rýchlo opustiť tento blázinec. Nebudem skrývať, že som o tom sám premýšľal. Ako, dostanem sa k pluku a hneď je na stôl poslané hlásenie. Ak ste nelietali v škole, potom sa v plukoch určite nie je čoho chytiť. Počul som už dosť príbehov o tom, ako sa ľudia dostali do hodnosti majora bez toho, aby sa čo i len raz vzniesli do vzduchu. Dobre, poručík, obslúžime alebo pôjdeme rovno do Kurína? Namiesto pozdravu sa ma spýtal silný veliteľ pluku tatárskeho vzhľadu, ktorému som prišiel podať správu o svojom vymenovaní. Prepáč, nerozumel som. Toto prijatie ma zarazilo. Čo si nepochopil, o Kurníku? Nechaj ma vysvetliť. Teraz je polovica udatného ruského letectva Kurník. Na znakoch nosia krídla, ale sú potrebné len na rýchle dosiahnutie letovej jedálne. Plukovník sa na mňa pozrel a v jeho očiach bol ten posmešný a pokojný výraz, s ktorým sa pozerajú na neschopného ostrejšieho. Ako by vedel, že v mojom náprsnom vrecku je úhľadne napísaná správa o výpovedi o hodinu skôr. Vtedy som sa cítila urazená, že sa na mňa pozeral ako na prázdno. Ak ma necháš lietať, nikam nepôjdem. Vyhrkol som jedným dychom. V plukovníkových očiach sa mihol tieň prekvapenia. Ak si zmrzačil môjho bojového pilota, rozbijem tvoju kanceláriu na kúsky. Zahrmela basa Kalininho veliteľa. Nedotkli sa ho prstom. Súdruh plukovník mával samopalom. Ohrozený policajný major, akoby očarený, nespustil oči z hrdinovej hviezdy na Kalininovej hrudi. Nosil aj zbraň? Nie. Major bol v rozpakoch. Vzal to z oblečenia. Políciu odzbrojili. Áno, na Kalininovej tvári sa mihol sa
sarkastický úsmev. No, potrestám ho, viesť k nemu. Áno, áno, trestať svojou silou. Major nasledoval Kalinina po chodbe a nebolo jasné, kto koho vedie. Major Kalinina alebo major Kalinin. Vo všeobecnosti musíme otvoriť prípad kladenia odporu policajtov. Áno, a napíšte, že jeden pilot odzbrojil troch policajtov. Nasadil im putá, odviezol do hliadkového auta, tam ich zamkol a potom sa pokojne vrátil domov. Kalinin už neskrýval svoj sarkazmus. Nuž, nikdy nevieš, čo sa stane. Major zmierlivo pokrčil plecami. Nakoniec sa náš sprievod zastavil pred ošarpanými oceľovými dverami cely. Zadržiavací seržant zaštrngal kľúčom v zámku a ten sa otvoril s hlasným väzenským piskotom. Kyslá páchla väzením, beznádejná zatuchlina, lajdák a lacný dym. Strapatý docenko pomaly vstal z drevenej poschodovej postele. Prekvapený, ale lenivo s predvedením pozrel na dav prúdiaci do cely, ale keď spoznal Kalinina, okamžite strhol pozornosť. Súdruh plukovník, nadporučík docenko, som v plášti, teším sa na ďalšie objednávky. Z tejto hlúpej tirády som si myslel, že sa zdvojnásobím, ale nejakým zázrakom sa ovládol. No, Rambo, dokončil som hru. Kalininov hlas zrazu zaplnil celý priestor a zdalo sa, že rozdrví steny. Na koho si zdvihol ruku? Pozdvihol nás k moci. Som úplne bezradná. Myslíte si, že nemáte kontrolu? Všetky. Moja trpezlivosť došla. Nečakajte milosrdenstvo. Nasledujte ma krok za krokom. A prudko sa otočil, Kalinin opustil celu, nasledovaný docenkom, sekal v teniskách bez šnúrok. Žukov, získaj dokumenty tohto typu od svojich súdruhov, povedal Kalinin, keď prechádzal okolo mňa. Tak čo, naozaj ho potrestá? S chamtivou pomstichtivosťou spýtal sa ma major v služobnej miestnosti a podal mi igelitovú tašku s docenkovým preukazom totožnosti, peňaženkou, kľúčmi a šnúrkami. Nepochybujte, zomelie vás na prášok, odpovedal som radostne. Áno, teraz je pre neho lepšie dostať sa do slučky sám. No, možno to vôbec nie je potrebné, zamrmlal major spokojne. Vuas Kalinin podal tašku s docenkové veci. Prečo si sa s nimi sakra zaplietol? Moja duša to nemohla zniesť, súdruh veliteľ. Na trhu triasli starenky, kto predávajú zeleň. Drobné sa im vyhrabali z vreciek. No, ja som ich pokarhal. Docenko, slúžite v vrtuľníkovom pluku a nie v jednotke Robina Hooda. Veliteľov hlas opäť zaburácal oceľov. Káram ťa. A v nasledujúcom mesiaci sú všetky služobné jednotky, hliadky, svadby a pohreby vaše. Existuje pokarhanie, odpovedal docenko so skrytou radosťou v hlase. A ty, Žukov, napomínaj, pretože nepracujete dostatočne s ľuďmi. Kalinin sa už približoval k mestu a zrazu sa spýtal. Ako ťa dostali? Áno, ich vás jazdil po meste, tak povediac s obeťami na palube. A išiel som von na prechádzku s manželkou a dcérou. Vyskočili, obklopení, no nezačni bitku pred dieťaťom. Vliezol som do seba. Služobný dôstojník, kto má dnes hliadku? Kalinin podráždene schmatol prijímač vysielačky. Nájdite to a okamžite príďte ku mne. Po meste jazdia najrôznejší darebáci, ale nič im je jedno. Budenovským nestačí? Už dávno som si všimol, že každý typ lietadla zanecháva svoju stopu na charaktere pilota. Bojovníci a stormtroopery mi pripomínajú stredovekých rytierov. Arogantný, sebecký a vždy individualistický. Pravdepodobne preto, že stíhačka je na oblohe sama s lietadlom. Lietadlo a jeho brnenie, jeho štít a meč. Naopak, bombardéri sú arteloví muži, ako rybári, pomori alebo tým tesárov. V práci aj doma. Vždy spolu, vždy všetko spoločné. Aj víťazstvo, aj prehra. Nikdy nebudú sedieť pri stole bez jedného. Na každom vzdušnom cintoríne takto za sebou ležia posádky. Pracovníci v doprave sú skutoční nebeskí piráti. Sú doma kdekoľvek na svete. Každý vie, čo má robiť. Niekto pripravuje lietadlo na let, niekto je na kontrolnom stanovišti a dáva súhlas na vzlietnutie, niekto ide na miestny trh zásobiť sa miestnym nedostatkom. Stále sú to chytači. Pracovníci v doprave majú jasný kastový systém. Veliteľ nikdy nepôjde na trh pre dávku čerstvých paradajok a navigátor nepomôže technikom na čerpacej stanici. Ale piloti helikoptér sú vojnoví oráči, najmä 8 hráčov. Muži sú jednoduchí, bez arogancie alebo hviezdy. Osmičky, ako žiadne iné, sú blízko vojaka. V prípade potreby môžu pokojne prenocovať v stane alebo pechotnej zemľanke a naraňajkovať sa z kotlíka vojaka. Piloti helikoptér nevidia vojnu z niekoľko kilometrovej výšky a dokonca ani z misu pluku. Pozerajú na ňu. Niekedy sedia priamo v prvej línii, pod palbou. Potom technici po guľkách a črepinách spočítajú, kto koľko priniesol. Keď prebiehajú veľké operácie, na podlahe kabíny je špina stopánok, krúranených a lieky z infúzií jednoducho nemajú čas zaschnúť a speniť do lepkavej, páchnúcej plastelíny. Pre nás sú si všetci rovní. Na palube nie sú žiadne VIP sedadlá ani lavičky pre tretiu triedu. Tu, kreteni, sedia vedľa seba generáli a vojaci. Ak potrebujete varovať pána, ale vaša pozícia to nedovoľuje, oddanosť vám hovorí, aby ste našli osobu, ktorá
pánovi pomôže vyhnúť sa chybe. Hagakure, skryté v listoch o mesiac a pol spadol druhý krát. Zlyhal motor. Po dodržaní všetkých mysliteľných termínov prežil len vďaka tvrdej práci technikov, ktorí ručne pretriedili všetky jeho nečistoty, aby predlžili jeho životnosť aspoň o pár desiatok hodín. Ale technológovia nie sú bohovia. A pri pristávaní, doslova 5 metrov od pristávacej dráhy, sa motor náhle zastavil a G8 spadla na dráhu. V ten istý večer pri večeri som si vypočul rozhovor v malej miestnosti, kde naši šéfovia zvyčajne jedli. To je všetko, Mighalich, prestaň pokúšať osud. Spoznal som hlas Sircova, zástupcu veliteľa letectva Sughvo. Koncom týždňa odovzdáte plug Razhidovovi a už na vás budú čakať v sanatóriu. Vasilij Anatolievič, neopustím plug. Po dlhom tichu Kalinin zachmúrene odpovedal. Priniesol som ich sem, je na mne, aby som ich vyviedol. Toto sú moji ľudia, ja som za nich zodpovedný. Prosím, nechajte ma s plukom. Ako kamarát sa pýtam. Vedel som, že v Afgane lietali v tej istej letke. Počúvaj, Mighalich, zaznelo v generálovom hlase podráždenie, to, čo sa dnes stalo, bola, samozrejme, nehoda, ale táto nehoda sa stať musela. Stali ste sa dobitým a stratili ste zmysel pre realitu. Pôjdeš do pekla. Prestal si veliť pluku. Kde je Kalinin? Vzlietla. Neviem si predstaviť inú odpoveď, keď ťa hľadám. Mali by ste riadiť ľudí, veliť, ale namiesto toho sa všetkého chopíte sami a rútite sa nad Čečenskom ako obyčajný pilot. Stratil si zmysel pre nebezpečenstvo. A toto je už priveľa. Vieš, ako to skončí. A máte rodinu. A dlhujem im živého otca, niekam ikadze mŕtvolu. Anatolich, nikdy som ťa o nič nežiadal, ale teraz ťa žiadam ako priateľa. Zrušte svoje rozhodnutie. V Kalininovom hlase zaznela prosba. Do výmeny zostávajú 3 týždne. Nechaj ma zostať. Dávam ti svoje slovo, nevstanem do neba bez tvojho dovolenia. Ale toto sú moji chlapi. Ak sa niečo stane bezo mňa, neodpustím si to. Bol si veliteľ, musíš mi rozumieť. Mighalich, tvoj zvonček už zazvonil dvakrát. Sircov stále hovoril tvrdo, ale v jeho hlase už nebol žiadny kov. Ako by presviedčal, presviedčal Kalinina ako tvrdohlavé dieťa. Tretí už nebude. Hovoríte, že si neodpustíte, ak sa vašim mužom niečo stane. Ako sa môžem pozrieť tvojej Irine do očí, ak sa ti niečo stane? Na smrť mi bude stačiť jeden Chapligin. Hrdina Sovietskeho zväzu, podplukovník Chapligin zomrel na samom začiatku vojny. Jeho helikoptéra bola zostrelená neďaleko Botlighu. Militanti pripravili prepadnutie. Niekto im poslal informáciu, že na palube mala byť Engeša. Dávam ti svoje slovo, nevkročím do neba bez tvojho dovolenia. Mighalich, musím ťa poslať. Tvrdohlavo opakoval Sircov, ale uvedomil som si, že sa poddá. A zrazu som pocítil nepriateľstvo voči Sircovovi. Mal suspendovať Kalinina, mal ho poslať na odpočinok. A zmekol ako žena. Áno, Kalinin je jeho priateľ, ale čo už, veľmi dobre vedel, že ho nemôže držať v stajni. Nebudem pracovať. A tým, že ho nechal v pluku, vlastne rozhodol o svojom osude. Hneď na druhý deň, po príchode v noci, vydal komisár okresu Permiejakov príkaz, že Kalinin, ktorého si vždy všímala a otvorene ho uprednostňoval, ho privedie k bodom. Nikto sa neodvážil odmietnúť veliteľa. Potom sa začali prípravy na pristátie na Itumkale. A opäť Kalinin lietal viac ako ostatní, osobne cvičil a zdokonaľoval všetky detaily operácie. A potom prišiel ten deň. Len zbabelci sa ospravedlňujú úvahou, že zomrieť bez dosiahnutia cieľa znamená zomrieť nehodne. Ale tí, ktorí sa aspoň raz pozreli smrti do tváre, vedia, že urobiť správnu voľbu v situácii buď alebo je takmer nemožné. Môžeš zomrieť rukou nepriateľa, ktorý myslí len na seba, a rukou priateľa, ktorý ti prejavil milosrdenstvo. Obe úmrtia sa nelíšia od rozhodnutia stať sa mníchom. Hagakure, skryté v listoch, odletel na poludnie. Poviem vám, bola to podívaná. Karmínové októbrové slnko. Kaukaský hrebeň v modro-rúžovom opare. Tyrkisová horská obloha. A takmer 20 vrtuľníkov v bojovej zostave. Moc, rýchlosť, vzrušenie. Francis Coppola so svojou apokalypsou. Je proste relax. Keď sa blížili k horám, skupina sa rozdelila. Hlavná časť smerovala k Itumkale, kde vyloďovacie sily ráno vypadli, obkročmo priesmika odrážali útoky militantov, ohromení našou drzosťou. O pol hodiny ďalších 150 špeciálnych síl zasiahne militantov v tyle a konečne zaplní medzeru medzi Čečenskom a Gruzínskom. A naša štvorica sa otočila na východ a kráčala roklinou zarastenou lesom, nad niektorej sa v zákutiach lesa strieborne leskla rieka. Mali sme pristáť na prieskume, ktorý do rána pristane nad cestou spájajúcou Argun s Itumkale. Počas celej poslednej vojny ho militanti používali na zásobovanie svojich jednotiek zbraňami a výstrojom. Pozdĺžnej boli premiestnené posily a ranení boli vyvezení na ošetrenie. Všetky 3 roky po tejto vojne ruskí zajatci a otroci rozširovali túto cestu a sprístupňovali ju kolesovej doprave. Čeči sa pripravovali na novú vojnu. A teraz, podľa leteckého prieskumu, po tejto ceste začali presúvať svoje
brigády a pluky do búrky Itumkale. Ich velitelia veľmi dobre chápali nebezpečenstvo ruského vylodenia. Ak táto ruská zástrčka nie je vyrazená, odpor sa začne dusiť z nedostatku adekvátnych zásob. A táto cesta by sa podľa plánu nášho velenia mala stať hrobom pre militantov. Prieskum nasmeruje delostrelectvo a lietadlá na ich kolóny. V úzkej horskej rokline sú takéto údery obzvlášť hrozné. Naše štyri sú dve osmičky s pristávacou silou a my sme pár prúškovaného krytu. Skupinu vedie Kalinin. V skutočnosti bol vodca plánovaný ako veliteľ, dvaja vaskyni. Pripravoval sa na let, nacvičoval trasu, študoval ju. Na poslednú chvíľu však Mighal ich povedal, že skupinu povedie on sám. Vaskin len pokrčil plecami. Už sme si začali zvykať na nečakané kopance veliteľa. Pratina pod ňou sa začala vetviť. Spurs sa rozbiehali rôznymi smermi. Zostaňte na kanáli, je to hlavný orientačný bod. Automaticky som si spomenul na predletovú inštruktáž. Na hornom toku rieky sa nachádza hora Karáli, ktorej jeden z vrcholov visí nad serpentínovou cestou Argun. Keď sa k nemu priblížime, musíme vykonať prieskum. Kalinin prudko zatočí a celá skupina je vtiahnutá do jedného z ostrohov. Tenká strieborná niť rieky sa vinie ako vodiaca niť. Na chvíľu sa mi zdalo, že na rieku je príliš úzka, ale nebol čas na premýšľanie a analýzu. Mojou úlohou je poskytovať krytie a vedenie skupiny je úlohou veliteľa. Asi o 7 minút neskôr sa úbočie začalo vlniť priamo pred nimi. Karáli, pripravte sa na vylodenie. Počul som Kalininov hlas. Hľadáme lokalitu. 52, pozor na svahy. Rozumiem ti. Pracujeme. Držte sa vpravo, pedálujte vpravo, šliapnite dole, rotačka sa klže ako had po miernom svahu hory. Na mape Karáli je ich 200-700, ale rovinnosť skrýva výšku. Výškomer teraz ukazuje 2000 metrov a vrchol nič. Poďme si sadnúť. Počujem Kalininov príkaz. Osmičky rýchlo klesajú. Blížia sa k zemi. Kde chcú sedieť? Vidím. Hneď na svahu je malá čistinka, pár stoviek metrov odtiaľto. Veliteľ ju zameral. A teraz pneumatické pištole zasiahli svah. Parašutisti sa od točníc rozprchli rôznymi smermi ako mravce. Všetky. Je to hotové. Prví z nich sa už skrývajú v lese. Osmičky štartujú. Surfuj. Som 41. Úloha bola dokončená. Vráťme sa k veci. Počujem Kalininovú správu zemi. A tu, rovno pred mojou kabínou, sa preháňa zlatočierny snop proti lietadlovej dráhy. Doriti, Zeu pracuje pre mňa. Počul som hlásenie krídelníka. Pozorujem druhú Zeušku na svahu nad miestom pristátia, vyše 200, blízko suchého stromu. Naozaj nás tu čakali? Je to naozaj prepadnutie? Zrazu sa cez slúchadlá ozve neznámy hlas. Zenith, ja som Komar. Odpoveď, toto je kontrolór prieskumného lietadla. Ja som Zenith, počujem, volá Kalinin. Toto je duchovný tábor. Sme takmer v jeho strede, bojujeme. Sú tu ako vši. Je potrebná naliehavá evakuácia. Rozumiem ti. Potiahnite sa smerom k miestu. Vyzdvihneme ťa. 52. Odpovedám. Reagujem. Prejdite cez Zeusvky. Chystáme sa pristáť. Kalinin hlas zrazu zachrípol. 41. Ja som pri boji. Čo sa s tebou deje? V hlase operátora cbuje poplach. Oznámte situáciu. V pristávacej oblasti sa výsadkové sily stretli s veľkou koncentráciou militantov. Snažím sa evakuovať ľudí. Kalininov hlas je skreslený a doslova preráža praskanie nejakého druhu rušenia. Strieľajú na nás z Zeusvkov a ručných zbraní. Prosím, pomôžte. Rozumiem ti. Zvyšujem silu. Neďaleko opäť prechádza ohnivá línia. Behá mi mráz po chrbte. Vezmite ducha trochu doprava a je to. Dva Zeusvky sú už veľmi nebezpečné. Igor, vezmi druhú vyššie na svah. Už pracujem na prvom. Počujem hlas môjho krídelníka Serioga Shevcova. Periférnym videním vidím, ako sa jeho prúškovaný prudko napumpoval, naježil sa dymiacimi oštepmi sestričiek, ktoré sa tiahnu až k zemi. Zúfalo hľadám druhé protilietadlové delo, ale oči len klžu po hustej korune zalesneného svahu. Kde si, kurva? Kalininové G8 sa už prispôsobujú zemi. Z lesa sa objavili bežiace postavy ľudí. Rýchlejšie. Preliezam cez vrchol a robím prudkú zákrutu. Dole musí byť cesta. Zrazu si spomeniem. Ale za vrcholom už nie je nič. Len strmé ostrohy smerujúce k horizontu. Sme mimo kurzu. Odhad horí, vylodili sme jednotky na nesprávnom mieste. A tu vidím druhú Zeušku. Medzi balvanmi blízko vysokého suchého stromu. Z času na čas sa uškrnie ohňom a posiela na Ševcova dávku za dávkou. Zbesilo otáčam helikoptérov, aby som ju čo najpresnejšie prikryl. A v tom čase počujem Ševcovou zlomený hlas. Som nachytaný. Tlak v hydraulickom systéme klesá. A tu sa môj prúškovaný konečne vschopil zo salvy sestričiek. O pár chvíľ neskôr sa protilietadlové dielo utopilo v špinavej, zadimenej hromade výbuchov. Vezmi si to, sráč, hore je pruhovaný s Hevcov. Za ním sa tiahne tenká niť belavého, kučeravého dymu. Serioga, ty fajčíš, vidím. Rýchlosť toho pravého klesá, ovládanie načítava. Prikazujem ti odísť, dostanete sa k veci?
neviem, choď preč Serioga, tučné prikryjem, robím to, drž sa, Andrej, a ten pruhovaný, ťahajúc za sebou dymovú stopu, sa valí smerom k zapadajúcemu slnku, jedzte, prvá osmička vzlietla zo zeme a strmým kotúľaním sa klzala po svahu smerom k rokline, pričom zrýchľovala na prevádzkovú rýchlosť, Kalinin však stále váha, z okraja lesa k jeho vrtuľníku ťahajú dvaja výsadkári tretieho pod pažami, tu a tam sa zastavia, strieľajú do lesa zo samopalov a znova sa podkýnajúc rozbehnú na bok. Aby som im pomohol, prudko sa otočím a okraj rozprášim dlhou dávkou kanónovej palby. Otočte sa, otočenie. A teraz je táto prekliata čistinka opäť dole. Jedzte, už sa to rozbieha. Veliteľová osmička náhle opúšťa zem a prudko stúpa do neba. Ešte 3-4 sekundy a potom ju rýchlosť a výška ochránia pred palbou lepšie ako akékoľvek brnenie. A tu obrat tretieho Zeuzka, ktorý celý ten čas mlčal, osmičku doslova roztrhal. Kusy opláštenia lietali rôznymi smermi. Smrteľne zranený veterník ešte pár chvíľ zápasil so smrťou. Bolo jasné, ako sa to veliteľ inštinktívne snažil hodiť do protilietadlového obratu a uniknúť z útoku, ale už bolo neskoro. Pravá dýza vyplula prúd plameňa, vznietil sa, motory boli zahalené čiernym mastným dymom a 8 sa nemotorne otočilo vo vzduchu a narazilo na svah. Bolo po všetkom. Kurva, zakričal som a hodil svoj prúškovaný na čečenskú Zeuzvku. Videl som, ako sa jej posádka otočila mojím smerom, ako strelec horúčkovito otáčal mieriacimi gombíkmi a snažil sa nás zachytiť, ale bolo príliš neskoro, salva zdravotných sestier pokryla Čeče. Toto je pre veliteľa. Ostrým zákrutom som sa snažil rozoznať miesto, kde Kalinin spadol. Tu je. Na svahu, na čistinke lesa, moje oči zachytili známu siluetu helikoptéry, rozloženú na skalách, zahalenú v dime. Možno niekto prežil, oči narýchlo hľadali v blízkosti vhodné miesto na pristátie, ale 52, odpovedz, 52, odpovedzte 41. Zrazu som cez praskot éteru začul veliteľov hlas. Takže žije. Na zlomok sekundy sa moje srdce naplnilo až po okraj radosťou, nažive. Rýchlo som stlačil tlačidlo spu. 01, počujem, som nad tebou, sledujem ťa, ale po chvíli radosť vystriedal bezmocný hnev. Videl som, ako sa militanti zo všetkých strán blížili k jeho tabuli. Počuješ ma, Igor? Z reproduktorov sa znova ozval Kalininov hlas. Bol hluchý a v praskaní éteru ho sotva bolo počuť. Počujem ťa, Mighalich, počujem ťa. Teraz sa ich pokúsim odohnať. Nechaj to tak, Igor. Cheche je ako vši všade naokolo. Všetci na palube sú mŕtvi. Mám podlomené nohy, nemôžem sa dostať von. Objednávam vám sestričky, pre mňa, Mighalich, teraz ich odoženiem. Zakričal som a horúčkovito som premýšľal, ako pomôcť Kalininovi. Počúvaj ma, Žukov, pracuj pre mňa. Militanti si ľahli pred vrtuľník, niekoľko z nich sa pod rúškom dymu blížilo k boku. Z kokpitu k ním šľahali záblesky guľometnej palby. Kalinin bojoval. Surfuj, som 50 sekúnd, zakričal som do vzduchu. Pozerám 41, horí na svahu vrcholu, pod ňou je 200, na lúke, bol obklúčený, snažím sa to zakryť, nutná urgentná evakuácia, mám ťa, odpovedal Kepe, PSS už ide k vám, kam idú, ešte som mal čas premýšľať, koniec koncov, stratili sme cestu, otočil som sa späť ku Kalininovi, v tom čase sa zrazu vyvrtal okrúhly otvor do skla na úrovni chrámu a niečo zasiahlo prilbu, veliteľ, Čeči na nás pracujú, počul som hlas navigátora, ruka zvyčajne hodila helikoptéru na bok a potom rovnako prudko na druhý smer, hramačka a myš je protilietadlový manéver, a v tomto čase akoby narazilo do boku niekoľko kladív. Vrtuľník sebou trhol a na chvíľu sa mi zdalo, že som stratil kontrolu, ale po sekunde vyrovnal, som v háku, počul som z reproduktorov hlas môjho operátora, skreslený bolesťou. Vovka, čo ti je, zachytil sa mi boka tvár mi roztrhlo sklo, nič nevidím, naplnené krvou, počkaj, Vovka, Vovka, operátor však mlčal, Kalininova G8 bola priamo vpredu, dvaja militanti sa pokúsili otvoriť dvere do kabíny, ďalší dvaja zasiahli pažbami guľometov sklo pilotnej kabíny, ostatní akoby vycítili moju slabosť, stáli v plnej výške a zasiahli ma guľometmi, na ramene jedného z nich sa mi podarilo vidieť ťažký oštep graníka, Igor, počul som Kalininov hlas, skreslený bolesťou, blednúci, nariadujem ti, pracuj pre mňa, nenechaj si ma vziať, počuješ, nedovolím, aby ma vzali, pracuj, synu, stále som mal zlomok sekundy na rozhodnutie, až do smrti nebudem môcť povedať, prečo som urobil to, čo som urobil. Možno preto, že vzrušenie zbytky vypínalo normálne vnímanie a viac ma ovládali inštinkty ako rozum. Alebo možno preto, že vedel, že po tom všetkom, čo sa dnes stalo, už nemá cestu domov. A keď som otočil auto tak, že osmička ležiaca na svahu bola priamo v strede pohľadu, stlačil som tlačidlo štarta, nepustil som ho, kým z bloku nevyletela posledná raketa. Zbohom, Mighalich, zakričal som do vzduchu, keď som videl, ako sa osmička utopila v mori ohňa a dymu. A potom mi priamo pred očami rozkvitla
kvitol ohnivý kvet. Prečo som nespadol, prečo som sa nezrazil so skalou, to neviem. Možno zázrak. Napokon som bol v bezvedomí asi 5 sekúnd. A celý ten čas vrtuľník sám stúpal do neba ako správny kôň a vynášal svojich necitlivých jazdcov z ohňa. Až vo výške som sa spametal. Sklo je rozbité a vietor je ľadový do tváre. Všetko mi pláva pred očami. Hlava ako zvon. Potom Vovka povedal, že na nás zafungoval granátomet. Vovka sa zobudila zo salvy sestričiek a videla, ako sa granát, ktorý nestihol natiahnuť, odrazil od pezau a vybuchol asi 15 metrov od kokpitu. Nevidel som vôbec nič, len ohnivý kvet a potom tma. Od nepamäti bola medzi samurajmi žiadosť stať sa Kaizhakuom považovaná za zlé znamenie. Dôvodom je, že Kaizhaku nezíska slávu, aj keď robí svoju prácu dobre, ale ak sa náhodou pomýli, bude sa hanbiť do konca života. Hagakure, skryté v listoch tela a kalinina, posádky a výsadku mohli byť odstránené až o deň neskôr. Presnejšie, čo zostalo po Nurs Salve a požiari. V tom čase som bol v nemocnici. Lekár diagnostikoval otras mozgu. V hlave mi hučalo. Pred očami sa mi točilo ohnivé koleso. Nemohla som naozaj stáť, kolísala som sa a hádzalo ma zo strany na stranu. Na druhý deň vstúpil na oddelenie neznámy usmievavý podplukovník. Vyšetrovateľ vojenskej prokuratúry Gorbenko. Predstavil sa. Chcel by som objasniť niektoré okolnosti vášho posledného letu. Na posledné sekundy veliteľa neboli žiadni svedkovia. Zem nedokázal zaznamenať našu rádiovú prevádzku. Hory chránili rádiové vlny. Jeden z úlomkov granátu zlomil kovový závit magnetofónu. Môj operátor bol v tom čase v bezvedomí. Zostal som jediným svedkom. Všetko som povedal vyšetrovateľovi. A o tom, ako sme skončili v tejto oblasti a o Kalininovej poslednej objednávke. Nikto ma z ničoho neobvinil. Dokonca mi udelili rozkaz. Pravda, nie za konkrétnu bitku, ale vo všeobecnosti za účasť na protiteroristickej operácii. Ale ako keby medzi mnou a ostatnými vyrástla nejaká stena. Zastrelil som Kalinina. Bolo to ako veta, ako stigma. Zastrelil som Kalinina. V leteckej jedálni som ostal sám pri stole. Kuzmenko letel do akadémie. Kromov bol presunutý do Rostova, ale nikto nenastúpil na jeho miesto, hoci náš stôl bol považovaný za zlodejov, pri okne s výhľadom na rieku. Prestali ma pozývať na volejbal. Doktor zakryl oči a povedal, že teraz nemôžem hrať. Formálne mal pravdu. Vedel som však, že dôvod je iný. Zastrelil som Kalinina. 3 dni po mojom návrate k pluku som stretol Allu. Večer prišla ku mne, ale len preto, aby si obliekla šaty, otočila sa k zrkadlu a povedala, že sa rozhodla vrátiť k svojmu manželovi, opitému poručíkovi z letiskovej spoločnosti. Ale možno nič nevyzvetlila. Sám som cítil, že na miesto chamtivej, šikovnej ženy, ležala podo mnou vyžmíkaná teta, ktorá čakala, nevedela sa dočkať, kým muž dostane svoje. Slúžila ako operátorka tabletu na centrále a všetci dobre vedeli, koho je to milenka. Hneď na druhý deň sa Alka vzdorovito prechádzala po meste ruka v ruke so svojím manželom, ktorý bol jej nečakaným náporom omráčený a zamračený z nedostatku vody. Ospravedlňovať sa? Hlúpe. A je to zbytočné. Rodina veliteľa sa takmer okamžite po pohrebe presťahovala do Kazane. A so zvyškom, o čom hovoriť, žijem sám so svojimi myšlienkami. A čím ďalej je tento deň odo mňa, tým jasnejšie chápem, že všetko bolo vopred dané. Z toho letu sa nemohol vrátiť. Nemal právo. Živý Kalinin, ktorý by stratil pristávaciu skupinu a svoje posádky, by sa stal jeho vlastným tieňom, hanebnou škrupinou legendy. Zomrel v momente, keď náhle odbočil z trasy a pomiešal orientačné body. Keď pristál, bol už mŕtvy. Keď som vzlietol a bol vo vzduchu, uvedomil som si svoju chybu. Bol mŕtvy, ale smrť sa neponáhľala, aby si ho vzala. A hľadal smrť, ale stále váhala, ako by skúšala jeho pripravenosť stretnúť sa s ňou. Pokúšaný zajatím. Ponúkala hanbu, ale život. A až v poslednej chvíli mu láska dala pokoj. Jeho česť ho zachránila. Ale čo mám robiť? Zastrelil som Kalinina. Kalinina som zachránil, ale keď odišiel, ako by si so sebou vzal moju dušu. Bolo to, ako keby som zomrel s ním. Pravdepodobne teda najoddanejší bojovníci išli do pohrebného ohňa za svojich pánov, aby aj za prahom smrti zostali verní svojmu pánovi. Kto som? Škrupina človeka alebo človeka, ktorý si splnil svoju povinnosť? Prežil som. Vrátil som sa z toho boja. Ale naozaj som sa narodil a žil len preto, aby som sa stal Kaizhaku plukovníka, pilota helikoptéry, ktorý sa za svojho života stal legendou a svoju smrť splatil od hanby? Neviem. Skutočná odvaha spočíva v žití vtedy, keď je správne žiť. A zomrieť, keď bude správne zomrieť. Hagakure, skryté v listoch syn Kudriavceu bol čerstvý poručík. Predchádzajúcich 22 rokov jeho života preletelo v trojuholníku Arbat, Lefortovo, Soči. Býval v byte na Arbate. V Lefortove sídlil ústav vojenských prekladateľov, ktorý absolvoval s vyznamenaním. A v Soči bolo sanatórium pomenované po Vorošilovovi, kde Kudriavce spolu so svojou matkou a otcom, generálom jedného z oddelení generálneho štábu, išli na
dovolenku, a preto teraz nadšene absorboval morový svet vojny. Všetko tu bolo pre neho nové. A majonézová špina, pevne zakorenená vo forme a odmeraný osvedčený vojnový život po tisíce rokov, kočovanie, pohyb a dokonca aj samotný vzduch, koktejl výparov z nafty, kyslého bojového železa, sadzí z pušného prachu a dymu z večne vlhkého palivového dreva, ho omámil a omámil ho nepoznaným pocitom akejsi primitívnej slobody. Kudriavcev, ktorý písal poéziu tajne pred všetkými, mal dokonca svoju vlastnú obrazovú sériu. Ľudia okolo mu pripomínali kovové polotovary. Vždy ošúchaná, bojazlivá pechota vyzerala ako staré hrdzavé klince, tučný zástupca veliteľa Vozniuk pripomínal liatinové, mastné prasa. Náčelník štábu, generál Surovikin, presný a neochvejný, bol spájaný s lesklým poniklovaným vrtákom. Šéf spravodajskej služby Marinin, ktorého jednoducho zbožňoval, vyzeral ako dokonalá starodávna kovaná čepeľ. Sám sebe sa zdal ako oceľová struna, ktorá zvonila vo vetre vojny. Kudriavcev sa snažil byť dôrazne čistý. Otec kúpil pred odchodom na služobnú cestu kvalitné teplé maskáče a bojové čižmy s kožušinou, každý večer trpezlivo zmýval špinu z khankali, aby ráno mohol ísť do práce v čistej uniforme. Každé ráno sa na seba žiarlivo pozeral v zrkadle Kungu, v ktorom žil. Zo zrkadla sa na ňoho pozerala útla, cigánska, vďaka dedovi, brunetka s tenkým vláknom riedkých mladistvých fúzov. Dráždil ho príliš svieži vzhľad od nuly. Chcel vyzerať ako Marinin, ktorého gorník, vyblednutý na biele, rozšliapané svetlé bijáky a obnosený červený ťavový sveter, ho neomylne identifikovali ako skutočného spravodajského dôstojníka, vojnového psa. Kudriavcev sa dokonca náhodne spýtal predáka bezpečnostnej spoločnosti, ako dlho by jeho hrudka vydržala, inak, hovoria, možno stojí za to objednať si novú v Moskve, odpoveď ho zaskočila. Nadrotmajster, starší praporčík, Armén, sa upokojil s tým, že takú dobrú formu nezbúrajú 2 roky a vzhľadom na to, že poručík letel na služobnú cestu maximálne na 4 mesiace, potom vo všeobecnosti by sa vrátil domov ako nový. Tieto vlastné správy boli Kudriavcevovým hlavným mučiteľom. Chcel sa cítiť zrelý a skúsený, odpúšťajúci a silný. Chcel, aby ho hrdzavá pechota pozdravila s rovnakou úctivou úctou, s akou vítali a odháňali pochmúrne špeciálne jednotky brigády Hruška. Preto sa mu nepáčilo, že ho volali podľa hodnosti. Oslovenie súdruh poručík len zdôraznilo jeho neskúsenosť a naivitu. Volanie priezviskom znelo oveľa výraznejšie a lepšie. Aby zvýšil svoju vlastnú bojovnosť, dokonca vymenil svoj starý vykladač za jedného kapitána pristátia, ktorý sa vracal domov. Kapitán, ktorý sa zamiloval do úplne nového japonského hráča, pravdepodobne považoval Kudriavceva za úplného idiota, keď navrhol, aby hráča vyhodil pre starú opotrebovanú, zaplátanú vykladaciu vestu. Ale Olegovi bolo jedno, čo si o ňom kapitán myslí. Stal sa však majiteľom skutočného bojového vykladača, do ktorého nákladu dal emocionálny výsadkár aj pár citrónov, ktoré Kudriavcev okamžite napchal do príslušných vreciek. A teraz, keď odchádzal niekam z khankali, vždy si obliekol túto vybíjačku, šikovne napchané granáty do vreciek, strčil si svoje štandardné PM do púzdra na hrudi a na svoje potešenie nie, ale zachytil skúmanie, pohľady cudzincov s ním boli spoločníkmi, ktorí sa jasne snažili určiť, kto je pred nimi, neskúsený nováčik alebo bojovník, ktorý zacítil pušný prach. Kudriavcev bol pridelený do spravodajského oddelenia skupiny, no napriek mesiacu, ktorý tu strávil, predtým takmer nikde nebol. Len párkrát sa s šéfom rozviedky vybral do Grozného a raz do Gudermes, kde sprevádzal akúsi medzinárodnú humanitárnu misiu, po ktorej strávil takmer polovicu večera písaním správy o ceste. Angličania a Švédi boli jednoznačne skauti. Ich krátke poznámky, zmysluplné pohľady a profesionálna súdržnosť ho okamžite zaujali. A Olek usilovne predstieral, že je obyčajným prekladateľom z čečenského jazyka do angličtiny, pozorne počúval rozhovory študentov humanitných odborov a snažil sa nevynechať ani slovo. Po návrate doslova sršal pocitom dôležitosti a exkluzivity, že dokázal dešifrovať cudzincov. Ale reakcia veliteľov na jeho 10-stranovú správu bola prekvapivo ľahostajná. Hlásenie bolo jednoducho uložené do jedného z priečinkov. Neskôr jeho sused v Kungu, kapitán prekladateľ z oddelenia medzinárodných kontaktov, zívola vyzvetlil, že nikto nepochybuje o tom, že humanitári patria k rozviedke. Dokonca poslali kódovaný telegram. Bežné delegácie tu vôbec nie sú. Myslíte si, že Západ naozaj potrebuje toto posrané Čečensko? Práve teraz chcú, aby sme tu sedeli v sračkách až po uši a sedeli čo najdlhšie. Preto sem prichádza len prieskum. Zvykni si, starec, v týchto sračkách sa hrabú len skarabeovia ako my. Podľa jeho diplomu bol Olek Peržan. Jazyky k nemu prišli prekvapivo ľahko od detstva. Od 7 rokov hovoril plynule po nemecky, naučil sa ju za 2 roky,
keď jeho otec slúžil v Drážďanoch. Potom som sa v moskovskej špeciálnej škole rovnako ľahko naučil angličtinu, v ktorej som sa dokonca pokúsil písať poéziu a obsadil som prvé miesto na mestskej olympiáde. V inštitúte požiadalo vstup do skupiny študujúcej perskú skupinu jazykov. A do tretieho ročníka sa stal jedným z najlepších. Z nájazdu vzal farsi, Daria Pazvto. A v poslednom ročníku, pod vplyvom príbehov bývalých absolventov o vojne v Čečensku, v tajnosti od svojho otca, ktorý bol kategoricky proti svojej vášni pre Čečensko, sa ujal čečenského jazyka. Vynikajúca znalosť jazykov plus všeobecné hviezdy jeho otca určili jeho budúcu službu. Po ukončení štúdia bol Kudriavcev pridelený do jednej z divízií ústredného aparátu hlavného spravodajského riaditeľstva a tam pokračoval v štúdiu čečenského jazyka. Našťastie na novom mieste bolo na to veľa materiálov a príležitostí. Oddelenie prekladalo rozhlasové odposluchy. Oleg dôvodne podozrieval svojho otca z toho, že ho takmer nikdy nepustili z Khankali. Kudriavcev starší, ktorý sa od svojho priateľa náhodou dozvedel, že jeho synovi sa za rok podarilo nielen stať sa prekladateľom z Čečenska, ale požiadal aj o služobnú cestu, sa neopísateľne rozzúril. Oleg, povolaný na koberec do otcovej kancelárie, počul toľko epitet, ktoré mu boli adresované ako nikdy predtým za celý svoj život. Nikdy som si nemyslel, že som vychoval úplného debila, zahrmel otec. Čo ti chýba? Chcete romantiku? Keď vám Čečenci roztrhajú zadok za fašistický znak, budete mať romantiku. Ja, ako posledný idiot, sa snažím zariadiť jeho budúcnosť. Pripravujem mu normálnu služobnú cestu do normálnej krajiny. A tento, sa vláme do Čečenska. Rozumieš vôbec tomu, čo robíš? Ak tam, otec ukázal prstom na strop, sa rozhodnú, že ste Čečen, tak je to. Takže sa budeš plaziť po tomto posratom Kaukaze až do dôchodku. Myslíš na svoju matku, ty bastard? Ako môže so svojím nátlakom povedať, že jej jediný syn sa rozhodol odísť do Čečenska a zažiť romantiku? Čo ak sa niečo stane, myslíte si, že vám Putin postaví pomník, alebo ak vám odtrhnú nohu, vaša dáša spod vás vyberie hrnce? Sakra, hádali ste správne, ženy potrebujú mrzákov len vo filmoch. A tak bude mávať chvostoma, zapamätajte si jeho meno. Z otcovej kancelárie odišiel úplne zlomený a zdrvený. Ak by bolo možné vyhrať všetko späť v ten istý deň, on by, samozrejme, všetko vrátil. Ale armáda je armáda, rozhodnutia prijaté v nej sa zvyčajne vykonávajú. A o týždeň neskôr rodina sprevádzala Olega na letiskoch Kalovsky. Počas týchto dní sa môj otec trochu ochladil. A hoci oceľový lesk podráždenia z jeho sivých očí nezmizol, zmekol. Keď sa teda večer vracal z práce a pozeral sa na nový ťažký bavlnený hrášok, ktorý Oleg dostal práve zo skladu, vo vyblednutej zeleno-mrkvovej farbe a nemotorné plachtové čižmy, zachichotal sa. Na miesto ťažby vezmite väzňov len v takomto rúchu. Obliekol armádu kto vie do čoho. Nasledujúci večer priniesol súpravu zimných uniforiem a vysoké ľahké čižmy s kožušinou. Zliatina bola značka spoločnosti uvedená na štítkoch a cenovkách. Drž sa, bojovník. Na vypchávke z polyesteru neprefúkne a nepremokne. A členkové čižmy sú celkom vhodné. Oleg dôveroval svojmu otcovi. V Afganistane 2 roky velil pluku a potom po akadémii ešte rok velil divízii. Otec ho už odprevadil na palubu, triasol sa v januárovom, do kostí mrazivom vetre na letisku a zrazu ho nemotorne objal. Dobre, synu, zapamätaj si jednu vec. Neutekajte pred vojnou, ale sami o ňu nežiadajte. Osud nepraje amatérským predstaveniam. Nestrácajte hlavu. Pozrite sa na starších. Stretnú vás tam slušní muži. A starajte sa o seba. Si jediný, koho máme. S najväčšou pravdepodobnosťou pomohol Kudriavcev starší, aby ten mladší nebol príliš zatiahnutý do vojny. Olegovi hneď po príchode zostali na spravodajskom oddelení, hoci, ako sa čoskoro dozvedel, v aktívnych jednotkách boli veľmi potrební aj prekladatelia. Malú izbu v oceľovom námornom kontajneri upravenom na bývanie zdieľal s kapitánskym prekladateľom Viktorom, ktorý pri predstavovaní zdôraznil poslednú slabiku. Viktor, kapitán, bol len o 4 roky starší ako Oleg, no vyzeral na 40. Bolestne chudý, s väčšnou žltosťou pod očami a ranou plešinou vyzeral jednoducho ako surovec. Hneď v prvý večer, keď sa Oleg pri príležitosti svojho príchodu zaregistroval, Viktor, zdvihnúc ďalší pohár mozdockej zablatenej vodky, sa zachichotal. V 98. ma dvaja muži s čiernymi zadkami v Angole udreli spáleným rumom. Pracovali pre anglickú SIS a boli zo mňa veľmi nešťastní. Akú zmluvu sme zobrali spod nosa Angličanom? Významovo prižmúril oči, ako by z diaľky khankali, snažiac sa pozrieť na dvoch vzdialených zlých černochov. Potom pečenie jednoducho vypadla spod rebier. Lekári zakázali piť úplne. A napil sa, pričom celému zovňajšku ukázal mladému poručíkovi, aký hrdinský bol tento čin, keď pil túto ohnivú vodu. Teraz kapitán slúžil na oddelení externej spolupráce. Presnejšie, slúžil. Takmer 6 mesiacov
čakal na dlho očakávaný rozkaz o prepustení. V civile ho už dávno čakalo miesto v nejakom rusko-holandskom SPA, ktoré šoféroval jeho kamarát. A preto bola táto služobná cesta, ako sám povedal, ako kosák v gulkách. Áno, u Valerky zarobím za týždeň viac ako tu generál za 4 mesiace, vyzvetlil. Do Viktorovho odchodu zostával už len mesiac a preto sa kapitán konečne uložil do úschovy. Tento termín, ako sa Oleg čoskoro dozvedel, znamenal maximálne obmedzenie všetkých oficiálnych aktivít, aby sa k demobilizačnému vrtuľníku v Mozdoku dostal čo najtichšie a bez incidentov. A preto, keď špeciálne jednotky hlásili, že počas jedného zo záloh bol zajatý Afganec a Marinin sa chystal odletieť na brigádu, kapitán, ktorý s ním mal letieť ako tlmočník, bol úprimne smutný. Tvoja mama, a chorým to nepovieš, potom Marinin za mesiac hnie, neznesie tehotné ženy. Vojnový pes, sakra. Vtedy sa Oleg rozhodol, že na miesto Victora bude sprevádzať šéfa spravodajskej služby. Potvrdím, že ležíte s horúčkou. Adari, paštčina, perzština sú moje diplomové jazyky. Čo to myslíš vážne, starec? Čudoval sa kapitán. Prečo to do pekla potrebuješ? Máte tu také postavenie, že sa tu môžete flákať až do dôchodku. Prečo potrebujete tieto hory? Nikdy predtým som nepracoval na skutočnom výsluchu. Priznal sa Oleg. Chcem získať skúsenosti, kým mám príležitosť. Victor bol prekvapený ešte viac. Si chorý? Tvoja hlava je úplne šialená. Potrebujete to? Myslíte si, že je to také zaujímavé? Vzdať to. Toto je najšpinavšia vojna. Viete, prečo smutní ľudia nepíšu memoáre? Áno, pretože nikto si nechce pamätať, čo videl a urobil. Ale pokušenie žmúriť bolo pre kapitána priveľké a v záujme slušnosti zaváhal a po dvoch pohárikoch sa nechal presvedčiť. Letenie s Marininom do boja bolo vrcholom kudriavcevových snov. Zdalo sa mu, že tam, uprostred vojny, v ňom Marinin konečne spozná skutočného akčného bojovníka. Človek, ktorý je pripravený dať zo seba všetko do služby, armády, vlasti. Plukovníka Marinina všade sprevádzala atmosféra nemého obdivu. Jeho postavenie mu nedovolilo o ňom veľa rozprávať. Aj jeho skutočné meno poznal len úzky okruh ľudí, ktorí s ním komunikovali. Vo zvyšku bol plukovník strelcov alebo častejšie náčelník spravodajstva, bez mena, priezviska alebo hodnosti. Ale ani prísna opona tajomstva nedokázala zakryť jeho zvláštne postavenie. Všetci strážcovia CBU ho poznali z videnia a stáli v pozore, keď sa blížil ku kontrolnému stanovisku. Ako čakával helikoptéru, tak ho vždy pozvali na letcovskú mis, kde ho velitelia helikoptér veľkoryso pohostili vzácnou prírodnou kávou s prídelovým kondenzovaným mliekom, zatiaľ čo ich podriadení mu pripravovali tabuľu na zver, Tempo. Povrávalo sa, že väčšinu komandov a veliteľov plukov veľmi dobre pozná z Afgancov. Nedalo sa predstaviť, že by na neho niekto mohol zvýšiť hlas, zavolať ho vetou. Okamžite ku mne. Ako často ťahali na veliteľstvo zástupcu veliteľa či veliteľa, na ktorých generálove knôty a výčitky vždy pršali. Marinin bol pozvaný alebo v extrémnych prípadoch predvolaný, s dôrazne úctivou frázou. Naliehavo nájdite šéfa spravodajskej služby, nech sa spojí s veliteľom. Marinin nikdy nestál v pozore v generálových kanceláriách. Vždy bol požiadaný, aby si sadol. Dokonca aj všemocný okresný veliteľ oslovoval Marinina iba jeho krstným menom a priezviskom. Povrávalo sa, že v prvej čečenskej vojne Marinin zachránil veliteľa, keď ho poslal Gracheu vyjednávať s militantmi a chystal sa byť prepadnutý. Či to však bola pravda alebo nie, to nemal kto zisťovať. Samotný Marinin o sebe nikdy nič nepovedal. Až potom, čo Kudriavcev dorazil do skupiny, po vypočutí jeho správy povedal. Rok a pol som bojoval bok po boku s tvojím otcom. Nieraz alebo dvakrát sme si navzájom kryli chrbát. Som rád, že syn Jurija Nikolajeviča išiel v jeho stopách. Dúfam, že služba s vami vo mne zanechá tie isté úžasné spomienky. Svetožiara Marininovej slávy žiarila cez hmlu režimu, ako jadro galaxie cez Magellanov mrak. A z vypadnutých fráz, náhodných spomienok, nejasných lapsusov zostavil Oleg Marininov portrét ako puzzle. Pri príprave na odchod podplukovník FSB počas dymovej prestávky zavtipkoval, že v Marininovom trezore, ak budete hľadať, môžete nájsť dokonca aj Basajevovú nohu, ktorú potom slávnom prepade takmer osobne zdvihol šéf spravodajskej služby. Major z rádiovej odpočúvacej služby vynechal, že len za posledný mesiac a pol boli traja polní velitelia v Marininových schémach zlikvidovaní. Obzvlášť ho však zasiahol príbeh o majorovi špeciálnych síl, ktorý slúžil ako
ako veliteľ skupiny v poslednej vojne. Major, ktorý meškal na točňu, zostal cez noc v ich bloku a po tretej fľaši vodky povedal Kudriavcevovi, že to bol Marinin, kto počas tejto vojny prišiel s mimoriadne účinnou schémou pre zničenie čečenských vodcov, čo niektorí zamestnanci vtipne nazývali lovom lariev. Jeho podstata bola jednoduchá a nezameniteľná. Prostredníctvom agentov bolo odhalené miesto pobytu najbližších príbuzných tohto alebo toho poľného veliteľa. Skupina špeciálnych síl išla do oblasti tejto dediny, zamaskovala sa a potom pod rúškom krvnej pomsty, ktorá vždy tlela medzi rôznymi tejpmi, zlikvidovala muža, ktorý sa najviac hodil na úlohu larvy. Po obdržaní správy o smrti otca, brata, starého otca alebo syna sa poľný veliteľ ponáhľal na pohreb, kde padol do pripravenej zálohy mŕtvych nazývali larvy kvôli rubášu, do ktorého moslimovia zavili mŕtvych. Major povedal, že práve pri takejto zálohe prišiel Salman Radujev o polovicu svojej lebky. Tento príbeh spôsobil v Kudriavcevovej duši celú búrku. Na jednej strane si nemohol pomôcť, ale obdivoval Marininovú inteligenciu a prefíkanosť. Na druhej strane ho to ranilo svojou stredovekou, nemilosrdnou krutosťou. Kudriavcevovi sa páčil spôsob, akým Marinin skrútil konce svojich medeno-červených hustých fúzov nahor husársky. V týchto chvíľach bol prekvapivo podobný umelcovi Nozvkinovi zo starého filmu Walking Throg Torment. Ako chodiť po kancelárii, počúvať hlásenia svojich podriadených. Spôsob, akým drží cigaretu nie v končekoch prstov, ale takmer na dlani. Ako hovorí, potichu, presne, stručne. Ako sa dokáže smiať len očami. Ako nenútene, takmer chladne prijíma úprimné návrhy očarujúcej čašníčky Julie, po ktorej túžila polovica mužskej populácie Khankali, túžiacej po ženskej náklonnosti. Uprednostňovala Marinina pred všetkými, generálmi, plukovníkmi, kapitánmi a poručíkmi. Ale zdalo sa, že si ani nevšimol jej úprimné vzdychy, každodenné prezliekanie, hlboký výstrih a túpsiu pripravenosť v jej očiach prísť za ním na prvé zavolanie. Pravda, pred týždňom v noci sa Kudriavcev, vracajúci sa z návštevy známych prekladateľov pridelených do FSB, stretol z oči v oči šéfovi tajnej služby. Marinin nebol sám. Stál v tieni svojho prívesu a na jeho pleciach ležali ruky Julie, ktorá bola pritlačená na jeho hruď. Keď videla, ako sa Kudriavcev vynoril s tmy, rýchlo sa odtiahla a urobila krok späť. Aj Kudriavcev bol v rozpakoch, no Marinin si ho zrejme nevšimol. Jemne prešiel dlaňou po Julijných pšeničných vlasoch, ako by hladkal a upokojoval vystrašené šteniatko. Zrazu sa z hĺbky otvorených dverí návesu ozvalo cinkanie poľného telefónu. Keď ho Marinin počul, obrátil sa kolegovi. Kudriavcev, poprosím ťa, aby si bol gentleman a odprevadil dievča do jej prívesu. Jeho hlas bol taký vyrovnaný, ako by Olegovi podával hromadu dokumentov na preklad. Musím ísť, povedal tichšie Julii. Súhlasne prikývla. Dobrú noc, Marinin vstúpil do tmy prívesu. A ako okamžite Marinin zahrnul Kudriavceva do situácie, ako mu zaviazal pomoc, dôveroval mu a oslobodil sa od potreby čokoľvek vyzvetľovať, ohromil Olega. Od tej chvíle cítil, že je s Marininom spojený nejakým zvláštnym vláknom dôvery. Náčelník rozviedky, keď počul o Volkovovej chorobe, skúmavo pozrel na Olega, ktorý sa celým svojím zjavom snažil dokázať, že všetko je presne tak, ako hovoril. Neviem hovoriť, angína, to píska, ale môžem to nahradiť. Podľa diplomu som Peržan. Nesklamem vás, súdruh plukovník. Oleg všetko presne vypočítal. Napriek tomu už mal za sebou rok služby a už sa presekal systémom. Nebol často riešiť a hľadať náhradu za Volkova. Dobre, Kudriavcev poletí so mnou, rozhodol Marinin. Nasledujúce ráno stál Oleg vo svojom zvyčajnom vykladači vedľa Marinina na mieste pristátia. Po krátkom hlásení veliteľa brigády a krátkej porade, počas ktorej sa Oleg túlal po tábore v sprievode usmievavého praporčíka, ktorý ho oboznámil s miestom brigády, ho našiel posol. Keď sa priblížil k stanu veliteľstva, Marinin a veliteľ brigády už vyšli na ulicu. Kde je vaša zasadacia miestnosť? Spýtal sa Marinin veliteľa. Rokovacia miestnosť sa ukázala ako obyčajný kunk armádneho nákladného auta Kamaz. Bola rozdelená na dve časti nízkou plastovou prepáškou hlbokou po pás. Na jednej strane bola malá kancelária so stolíkom pokrytým plexisklom, na ktorom bola pripevnená stolná lampa, starý počítač a niekoľko skladacích stoličiek. Druhá strana kungu bola pokrytá cínom až po strop. Bola tam kovová stolička pevne priskrutkovaná k podlahe silnými skrutkami, pred ktorou sa od podlahy k stropu tiahla oceľová rúra. Vedľa stoličky stálo staré pokrčené pozinkované vedro, do polovice naplnené vodou, v ktorom sa zamračene a nestabilne odrážali stropné svetlá. V kungu bolo chladno a preto sa nikto nevyzliekol. Marinin si siroko, vecne sadol za stôl a vedľa neho sedel veliteľ brigády a náčelník štábu. K počítaču si sadol ďalší štábny dôstojník, tmavovlasý šikovný vojak. Oleg si sadol na voľnú stoličku na druhej strane stola. No, dajte mi sem svojho
Afganca, prikázal Marinin. Vasilčenko, daj mi fúzatého, ticho zakričal veliteľ brigády. O pol minúty sa otvorili lodné dvere Kungu a zdravý prápor v tvare medveďa tlačil pred sebou silného, tmavého, takmer čokoládového bradatého muža. Ruky ducha boli spútané. Do Kungu za ním vliezol strážnik. Praporčík krátkým štuchnutím, ako keby zahnal kravu do maštale, posadil väzňa na stoličku za prepáškou. Sadni si, ty bastard, lenivo zaštekal. Potom obišiel väzňa a stojac pred ním, natiahol na seba putá. Dajte mi sem ruky, necukaj, inak ti vystrelím mozog. Afganec nevedel po rusky, ale všetko pochopil z výrazu v očiach práporčíka. Ticho natiahol ruky pred seba. Vasilchenko použil malý kľúč na otvorenie jedného z krúžkov pút, potom svojou obrovskou labkou okamžite pevne chytil uvoľnenú ruku a presunul ju za fajku a opäť rozdrvil uzamknutý náramok. Teraz bol väzeň pripútaný k potrubiu. Zadarmo, povedal Vasilchenko strážníkovi a on hodil krátke áno. Vyšiel von. Sám Vasilchenko zostal stáť vedľa ducha. Len si vyzliekol kabát a zostal vo vyblednutom tmavozelenom svetri. Všetci boli ticho. Afganec na Mosúrene spod obočia vrhal rýchle, ostražité pohľady na dôstojníkov sediacich za prepáškou. Oleg si všimol, ako mu na krku zrazu začala rýchlo byť žila. Marinin starostlivo a pokojne skúmal väzňa. Plukovníkova tvár zrazu stvrdla a stala sa z nej tvrdá, studená maska. Ticho mi jednoducho tlačilo na uši. Afganec krčovito prehltol. Aké je jeho meno? Odkiaľ je? Spýtal sa Marinin nakoniec ticho. Prešla sekunda, potom ďalšia. Marinin vrhla rýchly, štipľavý pohľad na Olega. Idiot, preložiť, dopálila myšlienka Olega. A chytil sa a obrátil sa k väzňovi. Kus v Sibar? Povedal rýchlo, naučená fráza. Afganec na ňoho prekvapene pozrel. Zjavne nečakal, že tu, 1,5 tisíc kilometrov od svojej domoviny, bude počuť svoju rodnú reč. Kus v Sibar? Ale Guskhan? Oleg vedel, že teraz sa väzeň snaží prísť na to, ako môže tento mladý muž tak dobre rozprávať svojou rodnou paštčinou, bez najmenšieho prízvuku a dokonca aj so západným dialektom, a toto bol okamih malého triumfu poručíka Kudriavceva. Kvôli týmto sekundám ohromenia nepriateľa sa oplatilo stráviť tisíce hodín zapamätaním si cudzích slov, preniknúť do tkaniva cudzej reči, trpezlivo vyrezávať vlastný hrta na svaly jazyka, aby zodpovedali zvukom niekoho iného, iná výslovnosť a dokonca aj dýchanie niekoho iného. Predsa len, hrdelné a sičivé zvuky si vyžadovali úplne iný typ výdychu. Krátke, štípajúce ako rana. Kudriavcev triumfoval. Pozrel sa na väzňa a pokúsil sa vidieť sám seba jeho očami. Mimozemský dôstojník pred ním nemilosrdne vtrhol do svätyne svätých jazyka a tým ho urobil úplne bezbranným. Teraz budú títo šuravi rozumieť každej jeho fráze, každému jeho slovu. Poručík ho zbavil práva čo i len trpieť vo svojom vlastnom jazyku. Kamil Jeddah, Askuhar Barkhandagar. Volá sa Jeddah Askuhar. Pochádza z Kandaháru. Koľko má rokov? Spýtal sa Marinina v plukovníkových očiach pocítil úctivé prekvapenie voči Olegovi. 32 preložil Kudriavcev odpoveď. Ako dlho je na ruskom území? V koho jednotke ste bojovali? Ale ja Vahib Shuravi? Jazyk niekoho iného doslova vytekal z Kudriavcevových pier. Dysh Guaspar Van Hol. Nachádza sa na území Ičkeria a nikdy nevkročil na ruské územie. Boli to Rusi, ktorí sem prišli. Bojoval v oddiele Emira Abu Vali. Opakujete mu otázku, kedy sem prišiel? Ak to bol v týme? Afganec si otázku vypočul, no s odpoveďou sa neponáhľal. Napätý a ostražitý teraz pripomínal divoké zviera zahnané do kúta, pripravené každú chvíľu vrhnúť sa na biec, ale oceľ púd mu v tom zabránila. Preložiť, v Marininových očiach sa zrazu rozžiaril neznámy čierny oheň. Kladiem otázky, odpovedá. Nedovolím mu hrať tichú hru. Alebo si chce spomenúť, ako sa ruským špeciálnym jednotkám rozviazal jazyk, kedy sa sem dostal s kým a odkiaľ? Oleg preložil. V očiach Afganca sa mihol nejasný tieň zmetku. Imalami, je tu od mája. V apríli jeho oddiel dorazil do Gruzínska. Tu ich rozdelili na dve skupiny a koncom mája ich previezli autom cez hory do Argunu. Koľko ľudí bolo v skupine? Kto bol najstarší? Kde boli naverbovaní a kým? V skupine bolo 18 ľudí. Najstarší bol Jordánec Abdullah a pozval ich do Čečenska. Abdullah mu odporučil Mullah z Mešity al-Said, kde kedysi študoval. Zvyšok bol tiež rekrutovaný z Kandaháru. Kde je teraz jeho skupina? Aj Marnusch? Afganec hodil rýchly, nenávistný pohľad na Olega. Slová jeho rodného jazyka ho zahnali do kúta a neznášal tohto mladého šuravy, pretože mu nedovolili izolovať sa od všetkých spásonosným nedorozumením. Kumas. Afganec hrdo zdvihol hlavu a pozrel na plukovníka. Hovorí, že svojich bratov vo viere nezradí. V Marininovej tvári sa nič nezmenilo. Zviedol neviditeľný súboj s väzňom, zlomil ho, bodol, rozdrvil. Vasilčenko, povedal potichu, len svojimi perami, bez toho, aby spustil oči z väzňových očí. Praporčík, ktorý celý ten čas stál nad Afgancom ako nehybný blok, sa pohol a o chvíľu jeho obrovská pesť vrazila do tela ducha ako silný
piest. Od nárazu sa doslova zložil na polovicu a odletel zo stoličky, ale práporčík nenechal svojho ducha padnúť. Trhnutím ho zdvihol z podlahy, pritiahol k sebe a zachytil ducha, sýpajúceho v krči bolesti, za ruky a pripútal ich k háku pod stropom. Údery prebodávali telo Afganca ako kladivá, drvili jeho vnútro, lámali mu rebrá. Nekričal, nie, na to jednoducho nemal dostatok vzduchu v pľúcach. Pri každom údere len sičal a lapal po dychu ako žena. Oleg sa na to zarazene pozrel. Prvýkrát v živote pred ním takto otvorene ubíjali človeka na smrť, bez hanby a hanby, bez milosti a pravidiel. Začervenaný, spotený Vasilčenko pracoval ako dobre namazaný stroj. Švihni, vydýchni úder, nadýchnite sa, švihni, vydýchni úder, chrčanie, stony, mesité údery, suchára, kurva, áno, roztrhnem ťa ako mačičku. Chrapľavo zavrčal práporčík a zavalil sa hroznými, špinavými kliatbami. A pohľad na tento výprask v Kudriavcevovi náhle vybuchol divokou, nevyzvetliteľnou hanbou. Cítil, ako mu tvár rudne karmínovým teplom, ako by ho prichytili pri niečom zakázanom, ponižujúcom. Ako by sa na to nedalo pozerať, je to zakázané. Oleg rýchlo, aby si to nikto nevšimol, prižmúril oči na okolie. Z Marininovej tváre zostalo skamenenie a v jeho očiach bola len akási únava a skaza. Veliteľ brigády nezaujato a z diaľky sledoval, čo sa deje, a krútil si fúzi na prste. Náčelník štábu fajčil a vytriasal popol do mosadzného podstavca škrupiny. Vojak za počítačom ako drevene hľadel na prázdnu obrazovku monitora. Nakoniec duch ochabola visel na potrubí. Dobre, Marat, zvolal praporčík Marinin rovnako potichu. Priveďte ho k rozumu. Praporčík zaťal peste. Rukávom si utrel pod čela. Zdvihol ovisnutého ducha za zápestia, zložil ho z háčika ako zdochlinu a posadil na stoličku. Potom zdvihol hlavu za bradu. Hrnčekom nabral vodu z vedra a špliechal ju ducha do tváre. No, ty fešák z Kandaháru. Otvor oči. Vasilčenko niekoľkokrát udrel Afganca dlaňou po lícach. Zabitý. Dopálila myšlienka Olega. Tak jednoduché, vezmi si to a zabite to. Ale duch zrazu trhol, odvrátil sa od facieka a pohodil hlavou. Otvoril oči. Vasilčenko sa narovnal. Afganec sa okolo všetkých rozhliadol tupými očami, pološialený od bolesti, ktorú zažil. Bolo počuť, ako chrapľavo a ťažko dýcha. Zrazu z kútika úst stekal po brade tenký pramienok slín zmiešaných s krvou. Bude hovoriť, Oleg preložil. Afganec prehovoril, ale neznámym, scvrknutým, naštrbeným hlasom. Bolo jasné, že každé slovo sa v jeho zohavenom tele ozývalo bolesťou. Hovorí, že dvaja z jeho bratov zahynuli v bitke s Rusmi pri Kunduze a tretí brat bol umučený na smrť v had. Môj otec zomrel od hladu v Pešávare a teší sa, že ich čoskoro stretne v raji. Ľutuje, že počas tejto doby zabil málo Rusov, ale on sám ich stiahol z kože ako ovce. Všetci Rusi musia byť pobití ako prasatá. Hovorí, že Rusi už nie sú rovnakí. Stali sa zbabelými a bojazlivými ako ženy. Boja sa boja. Môžu len bombardovať a strieľať s kanónou. Jeden Čečenec má hodnotu troch ruských vojakov. A teraz je celý moslimský svet s Čečenskom. A zrazia Rusko na kolená. Dobrá demagógia, bude hovoriť, netrpezlivo ho prerušila Marinin. Oleg prekladala zrazu sa chytil pocit, že sa snaží hovoriť čo najľahostajnejšie a celým svojím zjavom sa snaží väzňovi ukázať, že je len prekladateľ a nič iné. Táto hanba pred Afgancom zrazu rozhnevala Kudriavceva. Je to svíňa, žoldnier, špina, zabil našich ľudí, prišiel nás zabiť a stratil som nervy ako handra. Toto je vojna. Afganec odpovedal, že ho môžu ubiť na smrť, ale nikoho nevydá. Marinin si sklamane povzdychol a potom sa pomaly postavil. Uvidíme. Vasilčenko, ideme do ústredia a vy a Kudriavcev s ním spolupracujete. Keď to bude hotové, dáte mi vedieť, jedzte. Všetko je v šoku, súdruh plukovník. Vasilčenko sa vzdialil a nechal dôstojníkov prejsť okolo neho k východu. Potom, keď sa za ním zavreli dvere, odišiel do vzdialeného rohu kungu a z malej nástennej skrinky vybral poľný telefón bez slúchadla, omotaný drôtmi a gumeným lekárskym turniketom. No, ty čudák, teraz začneš spievať, povedal práporčík a obrátil sa k väzňovi. Afganec sa schúlil v strachu. Vasilčenko ho však ľahko ako pierko vytrhol zo stoličky a opäť zavesil za puták stropu. Potom z púzdra na opasku vybral nôž a jedným prudkým pohybom prerezal špinavé maskáčové nohavice a modré flanelové nohavice, čím odhalil jeho tenký sivý zadoček. Potom sa zohol a stiahol si nohavice ku kolenám. Afganec sa trápil ako ryba chytená na háčik, ale Vasilčenko udrel pesťou ducha do spodnej časti chrbta, zastonal a klesol. Potom práporčík usilovne a rýchlo rozpletal drôty. Zdvihol svoju dlhú ľanovú košeľu, jednu z nich strčil väzňovi medzi zadok, druhú mu pevne ovinul okolo tváre a otvoril zaťaté zuby ducha a strčil mu koniec drôtu do úst. Potom šikovne zaťal čeluste škrtidlom, takže duch mohol iba bučať, ale nemohol ani vypľuť drôt. Poručík, spýtajte sa tohto muža, bude hovoriť alebo nie? Chladný s predtuchou niečoho hrozného, zakázaného, pre
preložil Oleg, a prvýkrát som pridal vo svojom mene, hovorte, títo ľudia nežartujú, tu zomrieš, ale táto jeho účasť náhle rozžiarila dušníkovú tvár hnevom, čeľuste zviazané škrtidlom mu nedovolili prehovoriť a len niečo zamrmlal, v očiach podliatých krvou sa mu zlostne iskrilo, jasný, nemusíte prekladať, Nuka, poručík, ustúpte, inak ho teraz začne byť tak silno, že by ho to mohlo trochu bolieť, Oleg o krok ustúpil, za ním bzučal telefónny generátor, duch sa vzoprel, ako by ho neznáma sila schmatla a vyhodila, oči mu vyliezli z jamieka spod košele mu zrazu na nohy a nohavice vyšplechol potôčik, ktorý sa šíril po špinavej podlahe v spenenej, blatistej mláke, naštval som sa, Oleg zhorel a otriasol sa od pocitu nechutnej hanby za tento obraz, generátor za mnou opäť zahučal, duch sa prehol, zvíjal a triasol, ako by sa doň nasťahovalo 100 démonov, nakoniec opäť stratil vedomie, v nozdrách a kútikoch pier bublala krvavá pena, Vasilčenko položil telefón na poličku a pristúpil k duchu, oblial ho vodou z hrnčeka a fackoval ho späť k rozumu, hrôza zamrzla v očiach ducha, bude hovoriť, Oleg narýchlo preložil, duch niečo zamrmlal, nechaj ho prikývnuť hlavou, Jaulad Makn, väzeň stíchol, hop, Vasilčenko opäť zložil telefón z police, všetko sa spojilo do jednej nepretržitej nočnej mori, krče, zvíjanie sa a bučanie ducha, Vasilčenkov sprostý jazyk, bzučanie generátora, zápach moču, krvi, peny, tupé údery, bude hovoriť, Olegovi sa zdalo, že sa zblázni, že toto všetko je len posadnutosť, odporný sen, chcel vyskočiť, otvoriť dvere a zmiznúť, aby sa ocitol doma v Moskve, v kancelárii svojho otca, medzi knihami a rodinnými pamiatkami, vedel však, že to nie je možné, zahnal som svoju slabosť, chceli ste poznať vojnu, tak toto je vojna, toto je vojna, toto je vaša práca, sami ste si ju vybrali, a neopováž sa odvrátiť pohľad, suka, jednoducho tohto ducha nenávidela, chcel len jedno, aby konečne zomrela, jeho smrťou sa to všetko skončilo, a bolo po všetkom, prehovorí, utrápený, polomrtvý duch slabo prikývol hlavou, praporčík povolil škrtidlo a vytiahol drôt z úst, povieš mi všetko, Oleg preložil, Skandopkargh, zakričal duch, všetko ti povie, z úľavou preložil Oleg, hop, potom zavolajte plukovníkovi, kedy si naposledy videl Khattab, duch odpovedal takmer šeptom, bolo cítiť, že každé slovo k nemu prichádza s ťažkosťami, s každým nádychom v ňom niečo bublalo a syčalo, Oleg však v očiach nikoho okolo seba nevidel ľútosť, o väzňa sa zaujímali len ako o jazyk, ako o pamäťové zariadenie, z ktorého musia vyťažiť čo najviac, naozaj to bolo v Khatuni, alebo nevie, hovorí presne v Khatuni, výsluh bol už v 3. hodine, otázky nasledovali jedna za druhou, často sa krížili, vracali sa k sebe, pásky v rekordéri boli vymenené, Afganec odpovedal mechanicky, bez emócií ako veľká bábika, ako by z neho vytiahli nejakú nosnú tyč, už sa v žiadnom prípade nepodobal na toho zlého, arogantného dužmana, ktorý bol pred pár hodinami privedený do tohto kungu, teraz to bol len zlomený, zdrvený a úbohý muž, nakoniec sa Marinin oprel v kresle, dlho sa pozeral na ducha, a pod týmto pohľadom sa duch nejako zmenšil, scvrkol a sklonil hlavu, ale povedal, že nezradí svojich bratov vo viere, Kudriavcev vycítil v plukovníkovom hlase blahosklonné pohrdanie, a toto pohrdanie väzňom, ktorého zlomil, zrazu rezonovalo Olegovi s nevysloveným nepriateľstvom, naozaj mu ho nie je ľúto, ako môže byť taký krutý, dobre, dobre s týmto, Marinin sa pleskol po vrecku a vytiahol pokrčený balíček cigariet, je čas dať si fajčiarsku prestávku a nadýchnuť sa čerstvého vzduchu, kam ide, v Zindan alebo v jame, spýtal sa úplne nenútene veliteľ brigády a vstal od stola, k Zindanovi, nechajte to ešte pár dní, pracujte s ním, možno si ešte niečo spomenie, ulica nás privítala takmer uholnou tmou a suchým mrazom, Igor Michajlovič, je čas na súmrak, zariadím večeru a nocľah, spýtal sa veliteľ brigády, neodmietneme, takže, Kudriavcev, Marinin sa nečakane usmiala, Oleg len ticho prikývol, potom, Jurij Petrovič, daj príkaz na krytie o hodinu, medzitým sem prineste kuriéra, ktorého ste vzali v pondelok, musíme si niečo ujasniť, a potom na večeru, jedzte, a veliteľ brigády vykročil do noci, v chladnom mrazivom tieni kungu si plukovník hltavo potiahol cigaretu, pozrel bokom a rýchlo na Kudriavceva, okamžite som cítila jeho napätie, jeho kamennosť, prvýkrát počas výsluchu, najprv, úprimne priznal Oleg, je zbabelec zo zvyku, áno, takže, neurčito pokrčil plecami, je to všetko veľmi, Oleg zaváhal, hľadal správne slovo a neodvážil sa ho vysloviť v prítomnosti plukovníka, špinavý, hádal Marinin, áno, špinavý, Kudriavcev si s úľavou vydýchol, samozrejme, že je špinavý, čo si si myslel, prepáč, prosím, bol by si taký láskavý, Marinin prehovoril tichým hlasom a jeho slová akoby vypadli z ničoho, ale my nie sme prokuratúra ani polícia, ide o ich výsluchy, vyšetrovanie, právnikov a ľudské práva, majú v rukách podozrivého a ich úlohou je dokázať jeho vinu, a my sme vojenské
vojenské spravodajstvo. Nepotrebujeme si nič dokazovať, nerobíme vyšetrovania, získavame informácie. Toto je naša práca. Tento duch je zajatým nepriateľom a to hovorí za všetko. A životy našich chlapcov a výsledky bitiek a operácií závisia od toho, ako rýchlo a ako presne od neho dostávame informácie. Rozumieť? Oleg mechanicky prikývol. Ešte nerozumieš, Doriti? Dobrosrdečne vydýchol Marušin. Čo si myslíte, že zajatí Nemci počas vlasteneckej vojny štebotali pri výsluchoch ako výborní študenti na skúškach, takže len vo filmoch s radosťou rozložili všetko, čo vedeli, v mene proletárskej solidarity a svetovej internacionály. Môžete veriť, že medzi nimi bolo veľa fanatikov a presvedčených náckov. Premýšľali ste niekedy, kam išli jazyky po ich rozdelení? Poslali ma do úzadia, odpovedal Kudriavcev mechanicky, len ako výnimka, ale len obzvlášť cenné jazyky. A tak, príliš veľa rozruchu. Jazdite konvojom na 3 až 9 krajín, keď sa počíta každý vojak. Preto zvyčajne po výsluchu, nôž pod 9 rebro a, do diery. Tento duch vedel, do čoho ide, keď sem prišiel. A nie som zástupcom armády spásy. Marinin striasol popol na železné schody Kunga. A keď si prečítal zmetok na Olegovej tvári, dodal. Nebuď zakomplexovaný, Kudriavcev. Všetci sme si tým prešli. Ja sám som takmer skončil na súde v Afganistane. Bolo mi ľúto tehotnej Afganky. Narazil som na ňu pri zavlažovacej priekope. Musel som ju zlyhať, ale oľutoval som to. Zviazal to a nechal tak. Samozrejme, nikomu nič nepovedal. Myslel som si, že sa to tak skoro nevyrieši. Budeme mať čas ísť ďaleko. A prak prežula zubami ako pílka za 5 minút. A do hodiny sme mali na chvoste oblak duchov. Nebyť otočných tanierov a brnenia tvojho otca, všetci by zostali na kameňoch. Vytiahli nás. Jediné, čo ma zachránilo pred tribunálom, bolo, že tam nebolo 200. Vojna je špinavý a krvavý biznis. A nehanbite sa za súcit. Ľútosť ti bráni stať sa šelmou. Tak sa zoberte a poďme do práce. Oleg sa pokúsil vidieť plukovníka ako mladého poručíka, ktorý po zľutovaní sa nad Afgankou vystavil skupinu nevyhnutnej smrti. Nevyšlo to. Súčasný, krutý, vypočítavý Marinin vôbec nepripomínal naivného, milosrdného poručíka. Kým išli po väzňa, veliteľ brigády odpovedal na Marininové otázky. Vzali ho v lese, 3 km od Geghy. Messenger. Išiel som do Gudermes s videokazetou od Abu Umara. Pracujú tam muži z FSB. Celá sieť je už rozobratá. Bol to jeho džíp? Áno, pane. Hovorí, že ho musel dať na trh človeku, ktorý prišiel v zelenej šestke so Shamilovou fotografiou na prednom skle. Vyslali sme našich ľudí na vstupné a výstupné body, muži z FSB pracovali na trhu, ale nikto sa neobjavil. Vie, ako s ňou zaobchádzať? Vie. Skontrolovali sme. Vo všeobecnosti je dobre pripravený. Číta mapu s istotou. Pracuje s výbušninami. Nakreslil nám asi 10 výbušných schém. Komunikácia vie. Hovorí, že 6 mesiacov študoval v tábore Khattaba. A potom som absolvoval stáž v Gruzínsku na ďalšie 3 mesiace. Tento džíp ma zaujíma. Druhý väzeň bol mimoriadne tenký a vysoký. Ľavé oko mal opuchnuté čiernou modrinou a zmenilo sa na hnisavú štrbinu. Nos je škaredo opuchnutý. Ustráchane si tlačil hlavu do pliec a bál sa pozrieť do očí dôstojníkov sediacich pred ním. Marinin sa okamžite zdvihol. Názov, priezvisko, povedal tvrdo. Odpovedzte rýchlo. Bagaudin Rezvajov, koktal od strachu Čečenec. Kde bývaš? Koľko máš rokov? Všali. Ulica Svobodu, budova 5. Mám 15 rokov. Plukovník si vymenil pohľady s veliteľom brigády. 15? A Olegovi sa zdalo, že v Marininom hlase je mierny zmetok. Áno, je to mačička, odpovedal veliteľ brigády s pohrdavou dôverou. Má 18. Tu sa vydáva za priekopníka, hrdinu. No odpovedz mi, koľko máš rokov? Väzeň sa skrútil do klbka. Odpovedz, hovorím. Netlačte tu na nás kvôli súcitu. Neprejdeš, zabudol som, ako som chodil na popravy našich väzňov. Sám som ti to povedal. Pozeral si to rád? Však, no, teraz vám osobne ovinem vaše vnútornosti okolo peste, ak neprestanete klamať. Koľko máš rokov? Skoro vyštekol veliteľ brigády. Čečenec cúvol ako po údere. 18. Zašepkal sotva počuteľne. Mal pri sebe nejaké doklady? Spýtal sa Marinin. Pas. V júli tohto roku ho však prepustili. Takéto pasy zabavujeme vo vreci. Hovadina. Všetko ti poviem. Straší zamrmlal Čečenec rýchlo. Kam do pekla ideš? Uškrnul sa veliteľ brigády. Áno, teraz nie ste pre svojich ľudí ničím. Gudermes je na základe vášho typu už zajatý celý gang. Teraz ste súčasťou krovníkov polovice Čečenska. Len zašepkám slovo na trhu a do rána budú odrezané hlavy celej vašej rodine. Chcete? Nie. Zašepkal väzeň sotva počuteľne. Potom všetko vylož, ako keby to bolo priznanie. Som tu pre teba na mieste Allaha. Všetko som ti povedal. Väzeň sa zúfalo skrútil do klbka. Čo? Čo je to všetko? Áno, vlastne si ešte nič nepovedal. Stále musíme pracovať a pracovať. S kým ste sa mali stretnúť na trhu? Zasiahol Marinin.
Tvarinin, nepoznám ho, muž mal jazdiť na zelenom prevode, na prednom skle je fotka imáma Šamila, odkiaľ malo prísť auto, neviem, Marinin krátko pozrel na veliteľa brigády, a zrazu vybuchol, čo, nevieš, všetky, som unavený z vašich klamstiev, Vasilčenko, táto mrcha nás už 3 dní vodí za nos, prineste sem bajempezvku, teraz ho zavesíme na kmeň, v slučke sa namočíš a posereš, a nezoberú naštvaných ľudí do vášho moslimského raja, všetko je to show, čudoval sa Kudriavcev, oni sa hrajú, veliteľ brigády je zlý vyšetrovateľ, Marinin, láskavý, a tento objav opäť horel nepriateľstvom, nešťastný Čečenec bol na pokraji hystérie, triasol sa a títo dvaja si zrejme všimli jeho stav, hrali svoju krutú a hroznú hru, neviem, Čečencom stekali po lícach slzy, povedali, že muž príde v šestke, musel som prejsť okolo trhu pri vchode, a príde a bude predávať med, ó, a nepovedal si nič o zlate, vyštekol veliteľ brigády, schovaj to, suka, drive, marat, tu BMP, netreba práporčíka, zavíjal Čečenec, netreba pípať, len som zabudol, všetko ti poviem, čo ste ešte zabudli povedať, veliteľ brigády sa oprel, dobre, rýchlo si spomeň, kým sa objaví pípnutie, Vasilčenko, bude predávať med, brblal Čečenec náhlivo, dlhujem mu dar za med, a v plechovke je navigácia, kde mám zohnať plechovku, spýtal sa Marinin, u Mahmuda, vedel, na čo je tá plechovka, nad, vedel som, že náklad musím niekomu odovzdať, ale nevedel o zručnosti, kto ti dal džíp, Šamil Auturchanov, špecialista na komunikáciu, kto bol pri tom, nikogo, Amir k nemu poslal meniu a dostane náklad, povedal aký náklad, áno, povedal statočný za našich bratov, toto sme študovali v škole, v ktorej škole, Sheikh Khattab, ako si sa dostal do tejto školy, v rodine nás je 5, otec zomrel, ja som najstarší, nebola práca, zavolali ma, aby som vstúpil do armády, a ty si išiel, povedal posmešne veliteľ brigády, kam som mal ísť, zrazu vyskočil väzeň, sú olejové nádrže umité, takže by som hneď zomrel, moje pľúca sú slabé, iná práca nebola, a Khattab platil štipendium, dávali múku mamám, drevo na kúrenie, pomáhali sestrám, Olegovi bolo prenikavo ľúto tohto nešťastného, opotrebovaného chlapíka, vychudnutý, vysoký, nemotorný, vyzeral minimálne ako militant, toto dieťa bolo skutočnou obeťou kaukaského mlynčeka na meso, prinútený do odlúčenia militantov silou okolností, vtiahnutý do víru vojny, padol do pasce a teraz jeho život visel na vlásku, 15 rokov, povedal, že má 15, a Oleg si zrazu pomyslel, že naozaj môže mať 15 rokov, zbitý a opuchnutý bol teraz nestarnúci, je to tak, že Marinin aj veliteľ brigády si nechceli priznať, že pred nimi bol Tienager, dospelí muži, zahnali túto myšlienku od seba, pretože inak by ich všetko, čím si väzeň prešiel, zahalilo hanbou, pretože vďaka týmto znalostiam bolo ich remeslo nielen kruté, ale aj neľudské, a zrazu cítil, že Marinina nenávidí, beštia, kruté, hrozné zviera, pomyslel si dychtivo, takmer vzdorovito, hľadiac do tváre šéfa spravodajskej služby, všetko je póza, hra, čo je to sakra za hrdinu, kat, sadista a kat, a okamžite si spomenul na príbeh vojaka špeciálnych síl o tom, ako chytili militantov s larvami, koľko nevinných ľudí bolo zabitých na tvoj rozkaz, ticho sa spýtal Marinina, koľko krvi máš na sebe, koľko ste poslali do jamy, z lásky k Marinin sa oslobodil rýchlo a s istým zvonivým pocitom skazy, ako by sa spamätal po nejakej ťažkej hypnóze, všetko, čo sa mu predtým na tomto mužovi páčilo, ho teraz znechutilo, všetko, čo sa zdalo krásne, sa stalo škaredým a úbohým, zajtra napíšem správu a hodím mu ju na stôl, prebleskla sladká myšlienka, nechcem slúžiť v armáde, ktorá bojuje s deťmi a zabíja starých ľudí, čo sa stalo otcovi, spýtal sa Cobrik, zomrel, odpovedal Čečenec, boli ste tiež v gangu, nad, v Afganistane, bojoval si ako žoldnier, nad, bol praporčíkom sovietskej armády, slúžil v automatickom prápore, ich stĺp bol spálený, v 86. nad stolom niekoľko sekúnd viselo lepkavé zvonivé ticho, prečo teda zneúcťuješ pamiatku svojho otca, veliteľ brigády sa oprel v kresle, váš otec bojoval za úniu, zomrel a pridali ste sa k gangu, Čečenec sklonil hlavu, je to ešte len dieťa, pomyslel si Oleg, väzňové slová o otcovi v ňom napokon uhasili napätie nedôvery, pred ním bol len zmetený, nešťastný, lovený tínedžer, a musel mu nejako pomôcť, jeho otec zomrel v boji za to isté, za čo bojujeme my, pomyslel si a pozoroval Marinina, je naozaj možné, že kvôli pamäti svojho otca chlapca neušetrí, koniec koncov, jeho otec bol jeho kamarát, v hlave mi horúčkovito blikali plány na záchranu Čečencov, musíme Marininovi ponúknuť, aby ho zobral na preklad odpočúvaní, alebo ponúknite odber na výmenu, môže byť dobrý na nábor, je to scout, kuriér, cenný agent, Marinin položil väzňovi niekoľko ďalších otázok, zrazu sa otvorili dvere Kunga a na prahu sa objavil posol, súdruh veliteľ, vias
súdruh plukovník, vás žiadame, aby ste kontaktovali 02 s akáciou. Signalisti nazvali náčelníka štábu skupiny 0. sekundou. Dobre, Marinin vstal, veliteľ brigády stál za ním. Neber ho preč, čo skoro sa vrátime. Opustil Vasilčenka a zanechal Kung. Súdruh praporčík, dovolte mi ísť von na fajčiarsku prestávku. Po čakaní, kým sa za veliteľmi nezadvoria dvere, sa vojak, úradník otočil k Vasilčenkovi. Aký Tatar, je bohatý na cigarety? Spýtal sa práporčík. Vždy sa niečo nájde pre mojich krajanov. Zachytil jeho myšlienkový pochod úradník. Hop, dáme si fajčiarsku prestávku. Fajčíte, poručík? Nie, pokrútil Olek hlavou. Tak potom čo skoro. Po čakaní, kým prápor a úradník zišli po schodoch Kungu, pristúpil Olek k väzňovi. Kurva, dýchaš? Chceš žiť? Spýtal sa ho potichu. Čečenec, ktorý počul jeho rodnú reč, sa prekvapene zachvel a prekvapene pozrel na Olega. Opakujem, chceš žiť? Sa zhmanosis, chcem. Tak ma pozorne počúvaj. Olek sa pokúsil hovoriť tvrdo a každé slovo tlačil väzňovi do uší. Váš život závisí od tohto plukovníka. Je to veľký šéf. Jeho slovo je zákon. Povedz mu všetko, čo vieš. Povedz, že si pripravený na čokoľvek. Požiadajte o pomoc. Mal by ťa ľutovať. Povedz mu viac o svojom otcovi. Bojujte o svoj život. A pokúsim sa vám pomôcť. Toto je pre vás jediná šanca. Rozumel si mi? V očiach Čečenca sa objavil zmetený, znepokojený výraz. Bolo to, ako keby sa bolestivo pokúšalo niečom rozhodnúť a nemohol. Nemáš na výber. Buď s nami pracuj, alebo choď do pekla. Prečo potrebujete túto vojnu? Tvoja mama už za tebou zrejme plače. Olek nemal čas nič pochopiť. Zrazu videl, že väzeň sa k nemu naťahuje. Na zlomok sekundy sa mu zdalo, že sa chce pred ním zvaliť na kolená a ako v lacnom filme si prosebne objať nohy. A dokonca sa znechutene odklonil a snažil sa vyhnúť týmto objatiam. Ale Čečenec ho zrazu pevne chytil za vykladač a kudriavce ucítil, ako mu prsty šúchajú po hrudi. A tu mu konečne došlo, že sa deje niečo strašné. Pištoľ. Olek bol spálený hádam. Snaží sa mi vziať zbraň. V vykladačke v náprsnom vrecku, zachytenej plátennou slučkou, vytrčala rukoveď jeho hrdla. Bolo treba vzdorovať, zraziť Čečenca z nôh, kričať. Zavolajte pomoc. Ale telo z nejakého dôvodu neposlúchalo. Bol zaseknutý. Všetko sa dialo ako v spomalenom filme. Len chytil Čečenca za lakte a pritlačil ho k sebe. Zlomený nos mu bublal červený michor priamo pred očami. Čečenec čuchal a snažil sa odtrhnúť od kudriavceva a na Olegovu tvár sa vtlačili krvavé striekance, ktoré ho oslepili a pálili znechutením. Zrazu mu na hrudi niečo prudko trhlo a potom sa ozvalo hlušujúci výstrel. Za ním je druhý. Ľavá strana ma pálila, ako keby bola na ňu pritlačená horúca tyč. Olek inštinktívne uvoľnil prsty a chytil ho rukami za rebrá, snažiac sa stlačiť a utlmiť bolesť. Tento moment stačil na to, aby sa Čečenec oslobodil. Prudko sa narovnala a odstrčil Olega od seba. Kudriavceus spadol na podlahu a videl, ako sa otvorili dvere Kunga a vo dverách sa objavil vystrašený Marinin. Čečenec sa otočil k dverám a zdvihol pištoľ. On ho zabije. A táto myšlienka zrazu vrátila Kudriavcevovi zmysel pre čas a jeho vlastné telo. A keď si uvedomil, že tomu už nemôže zabrániť, Kudriavceu len zúfalo z plných pľúc kričal. Nie. Z tohto výkriku sa Čečenec zachvel, na zlomok sekundy bol zmetený a vtlačil si hlavu do pliec. Ozval sa výstrel a na pravej strane Marininho hrudníka bola vyvrtaná čierna diera, ktorá sa okamžite namočila od krvi. Plukovník zastonal a ťažko klesol na podlahu. A tu sa z tmy dverí rútil Vasilčenko na Čečenca ako zver. Stretol ho s výstrelom. Olek videl, ako guľka prepichla práporčíkovi pravé rameno a prenikla do steny Kungu. Praporčík zrazil Čečenca z nôh a oprel sa oňho a snažil sa ho prišpendliť k podlahe. Ale Vasilčenkova pravá ruka visela pozdĺž jeho tela ako bezmocný bič a Čečenec sa spod práporca skrútil ako had, ocitol sa na vrchole a už mu siahal rukami po hrdle. Čečenova tvár, skrútená hnevom, už nevyzerala ako ľudská a pripomínala úsmev. Snažil sa vložiť všetku svoju zostávajúcu silu, aby sa dostal k hrdlu svojho trýzniteľa, kopal do neho nechtami, trhal ho, trhal na kusy. A v tomto boji sa práporčík iba bránil a jednou rukou sa snažil odhodiť Čečenca a zlomiť mu zovretie. A tu Olek uvidel pištoľ ležať meter od neho. Trčal bolesťou v boku, otočil sa na podlahe, šmykľavý od vlastnej krvi a schmatol hrášku z podlahy. Potom sa obrátil k bojovníkom. Čečenec už škrtil praporčíka. Vasilčenko sa neúspešne pokúsil uvoľniť prsty z hrdla, ale jedna z jeho rúk si nevedela poradiť s dvomi Čečencami. A Vasilčenkova tvár už bola plná karmínovej temnoty dusenia. Tento obraz náhle explodoval v Kudriavceu s divokou nenávisťou. Zdvihol pištoľ, zachytil Čečencovú tvár v línii paľby a zakričal. Pozri, suka. Odtrhol zrak od práporčíka. Čečencovú tvár v zlomku sekundy prebleskol úžas, hnev, zmetok a potom skamenela v očakávaní smrti. Kudriavceu stlačil spúšť. Výstrel sa ozvalo hlušujúco. Guľka prerazila Čečencovi ľavé oko a
prerazila mu hlavu, vyrazila tylovú kosť, čím rozptýlila jeho mozok a krú po stene. Jeho telo sebou trhlo a klesalo ako vrece na práporčíka, vylialo mu do tváre horúcu, hustú krú, ktorá vystrekovala z čiernych očných jamiek. Oleg sklonil zbraň. Všetko je to moja vina. Puls búšil v mozgu. Bože, aká škoda. Všetko je to kvôli mne. Matne si pamätal, ako špeciálne jednotky vtrhli do Kungu. Pribehol veliteľ brigády a náčelník štábu. Ako im Vasilčenko, trhajúc sa od bolesti, niečo vyzvetľoval, rukávom si utieral krú z tváre. Ako sa veliteľ brigády sklonil a zakričal do Olegovej tváre niečo nahnevané a urážlivé. Potom ho niekam odniesli. Vo veľkom bielom stane sa nad ním skláňal lekár. Lesklými ostrými nožnicami prerezal sveter a tričko a odhalil ranu na boku. Ošetril ju niečím mokrým a pálivým a vyšetril ju. Nič vážne, poručík. Máš šťastie. Pálenie prášku a roztrhané svaly. Dokonca aj rebrá sú neporušené. Prešiel okolo. Teraz ti dám injekciu a nebude ma trápiť vôbec nič. Marinin ťažko dýchala na nosidlách neďaleko. Jeho sivú, bledú tvár pokrývala tenká kvapka potu. Celý hrudník mal pevne obviazaný. A on, bude žiť? Spýtal sa Oleg lekára, bál sa počuť to najhoršie. Ťažko teraz povedať. Doktor odvrátil pohľad. Guľka prešla rovno. Zablokovali sme pneumotorax. Krváca nie je, ale zatiaľ sa nezdá byť silné. Hlavná vec je rýchlo ho dostať do nemocnice na operačný stôl. Vasilčenko zatiaľ zubia prisahal, keď mu lekár ošetroval výdatne postrelené rameno, z ktorého tiekla krv. Ivanovič, veci sú vážne. Potrebujete operáciu. Na doktorovej tvári sa objavil bolestivý, súcitný výraz. Kĺb je prestrelený. Ako dlho ste sa bránili? Promedol padol cez kudriavcev ako teplá bavlnená deka a ospalosť. Ako by zvonku počul rozhovory okolo seba. Blázon, nie je to ako keby ste mali zbraň. Je príliš skoro veriť svojmu vtákovi vo svojich rukách. Vasilčenko niekde nad ním hromžil. Ak deťa tak pečiatkujú, áno, mali by ste byť za to súdení. Sakra, ako to bolí. Otec mal pravdu, nehľadaj vojnu sám. Nemal som počúvať, lenivo mi bije v mozgu. A hanba sa mi opäť zmocnila duše, ako sa mu teraz môžem pozrieť do očí. A matka, čo sa s ňou stane, keď o mne povedia? Potom ho nadvihli, prehodili mu cez plecia plášť, podopreli ho pod pazuchami a vyviedli ho na ulicu. Za stanom na nočnom poli, vo svetle reflektorov stojacich na okrajoch baterov, hučal vrtuľník s motormi. Jeho vrtule sa v prízračnom jasnom svetle zmenili na dva svietiace disky. Odviedli Olega k nemu. Marinin niesli vpredu na nosidlách. Vasilčenko kráčal neďaleko a opatrne si tlačil ruku na bok. Z boku hurikánový vietor spod vrtule preťal tvár. Strhol si bundu z pliec a niesol ju niekde za chrbtom. Ale Oleg sa ani neotočil. Chcel len jedno, čo najrýchlejšie odtiaľ to odletieť. Niekto ho dohonil a niečie ruky ho opäť zakryli bundou a tlačili mu ju na plecia, až kým nevyliezol do kabínky. Ako posledné naskočili na palubu viaceré špeciálne jednotky v plnej výzbroji. Jeden z nich, zrejme veliteľ, držal v rukách priehľadnú igelitovú tašku. Obsahoval blok magnetofónových pások a pištoľ. Môj. Oleg bol spálený hádam. Jeho pém išiel za ním, ako nemý svedok a dôkaz jeho hanby. Oleg sa zahľadel do tváre Marinina ležiaceho na nosidlách. Teraz sa cítil obzvlášť vážne vinný za všetko, čo sa stalo. Pri nohách mu ležal muž zranený jeho vinou. A jeho život visel na vlásku. Oleg si zrazu spomenul, ako tam v Kungu nenávidel plukovníka, ako mu chcel hodiť do tváre prepúšťaciu správu a cítil, že jeho tvár je zaliata karmínovou, žieravou zásadou. A odvrátil sa, ako by mu plukovník vo svojej ničote mohol čítať myšlienky, dozvedieť sa o jeho zbabelosti. Ako by som mohol? Bože, aký som ja idiot. Škoda pre Marinina, hanba pred ním za jeho slabosť a neschopnosť niečo zmeniť, dusil kudriavceva, hrča paliny mu stúpla v hrdle a zasypal mu oči nečakanou soľou. Cítil sa, ako by sa mal rozplakať od poníženia a vlastnej bezmocnosti. Zrazu v súmrakom osvetlení kabíny Oleg videl, ako sa Marinin chveli očné viečka a o chvíľu neskôr otvoril oči. Pomaly a silno sa obzeral okolo seba. Videl som Vasilčenkoa. Slabo pohol rukou. Vasilčenko zbadal tento pohyb a s grimasou od bolesti sa naklonil k Marininovi, priložil si ucho k perám. Niečo mu pošepkal do ucha. Vasilčenko sa k nemu otočil, niečo povedal a pokrútil hlavou smerom kolegovi. A na Marininovej tvári sa zrazu objavil unavený, vyrovnaný výraz. Bolo to, ako keby z jeho pliec bola zdvihnutá nejaká váha, ktorá ho ťažila. Potom znova otvoril oči, pohľadom našiel Olega a pohyboval prstami rovnakým lákavým spôsobom. Oleg vstal zo sedadla a kľakol si vedľa nosidiel. Naklonil sa nad Marinin. Počúvaj, kudriavcev. Počul cez meraný hvizd motorov prerušovaný chrapľavý šepot. Ak sa zlomíš, ľahneš si, nestojíš za nič, takže z teba bude ohorok. Neboj sa, poďme preraziť. Potom Marinin opäť upadol do zabudnutia. Oleg sedel pri okrúhlom okienku a hľadel do noci. A tá obrovská noc, ktorá padla na svet, sa na ňho pozrela. Bol malým zrnkom piesku, iskrou lietajúc
horúcou v ľadových výšinách. Iskra, ktorá navždy stratila svoj oheň, ktorá stratila raj, sklzla z ohnivého, jasného narodenia do temnoty, k nevyhnutnému zabudnutiu. A v tejto temnote, sama bezbranný, zrazu poprvý raz v živote pocítil svoju konečnosť na tejto zemi. Uvedomil si, že jedného dňa zomrie, a navždy stratená nesmrteľnosť. Zrazu sa Olegovej tváre dotklo niečo ľahké, ako jesenná pavučina alebo niečí výdych. Bola to duša Čečenca, ktorého zabil na rozlúčku s popolom pozemského života a pri svojom poslednom lete sa s nemým prekvapením pozrela do tváre svojho vraha. Ale tento dotyk si ani nevšimol, len otrávene zažmurkal, čím sa zbavil nepríjemných škúrn alebo chlpkov na mihalnici. Už pri nástupe si zrazu spomenul na úžasnutú tvár Čečenca, ktorého zabil, zmrzačeného strachom zo smrti. Ale v Kudriavcevovi už nebola žiadna ľútosť, žiadna horkosť, žiadna hanba. Ďakujeme, že ste si stiahli knihu z bezplatnej elektronickej knižnice Royal Lipru. http://royallipru. Napíšte recenziu o knihe. http://royallipru. Comments: Hurigin Vladislav, ruský kapitán v tml. Všetky knihy od autora. http://royallipru. Outhors: Hurigin Vladislav, tml.